Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipcom. HTTPS Royal Lipcom všetky knihy od autora. HTTPS Royal Lipcom Outhorse Hefner Vadim Chtml tá istá kniha v iných formátoch. HTTPS Royal Lipcom Box Hefner Vadim Sobranie sochinení v 4 tomach tom 1 stihotvorení a Chtml užívať si čítanie. Konzistencia talentu jeden umelecký svet vytvorený talentovanou spisovateľkou je jedinečná, suverénna krajina, ktorá žije podľa vlastných zákonov a nie náhodou sú hrdinovia kníh v našich mysliach takí skutoční ako ľudia okolo nás. Nie je prekvapujúce, že samotný spisovateľ spolu so svojimi hrdinami vzbudzuje veľký záujem a stáva sa hlavnou postavou literatúry, jeho duchovnú formáciu, jeho krízy a inšpirované vzostupy je potrebné pochopiť a vyžadovať empatiu. Iba vrodený talent umožňuje človeku byť spisovateľom, ale aby svoj dar realizoval, musí mať vôľu, charakter a za každých okolností zostať verný sám sebe. Vadim Hefner sa možno značuje predovšetkým integritou svojej povahy a lojalitou k sebe samému. Zdá sa, že povaha jeho talentu a jeho inherentná pozícia duše vedome zaručujú túto integritu, ktorá charakterizuje nielen jeho poéziu a prózu, ale aj celú jeho literárnu cestu, dlhú a zďaleka nie hladkú. Stojí za to si vypočuť, ako on sám, vo svojich spomienkach Meno pre vtáka alebo Čajový večierok na žltej verande, 1973-1975, hodnotí svoj životopis a vysvetľuje pôvod svojho života. Hefner s úctou spomína na svojich predkov, ktorých pamäť siaha až do storočí. Viac ako raz uviedol, že od čias plachtenia mnohí z nich slúžili v ruskom námorníctve a teraz, keď si prečítate úryvky zo služobných záznamov, správ a oficiálnych dokumentov v komentároch k metrikám jeho memoárového príbehu, vidieť na vlastnej koži nielen spoľahlivosť legend rodiny s Hefnerovcov, ale aj to, že záujem o minulosť, pocit organického článku v reťazi generácií a napokon oddanosť Petrohradu a láska k Rusku boli také, aké povedzme, absorbovaní spisovateľom s mliekom svojej matky. V skutočnosti, koľko je starcov, ktorí sa môžu pochváliť ručne napísanou rodinnou knihou, kde sú chronologické záznamy, to je vtip, od roku 1728, no s Hefnerovci sa do Ruska presťahovali z pobaltských štátov ešte skôr, ešte pred Petrom Veľkým. A Lindestromovci, prisťahovalci zo Švédska, básnikovi predkovia z matkinej strany, sa usadili v Petrohrade v 17. storočí. Odvtedy sú v rodine s Hefnerovcov zapísaní stavitelia lodí, vojenskí inžinieri, lekári života, námorní velitelia, dôstojníci gardovej pechoty a ich činy v prospech ruského štátu si zaslúžia milé slová. Stačí spomenúť Alexeja Karlovicha z Hefnera, básnikovho starý otec, ktorý sa z vôle osudu zaradil medzi slávnych zakladateľov Vladivostoku a vyslúžil si mi spomenovaný po ňom na mape sveta. Samotný Vadim Sergejevič z Hefner, narodený 12. januára 1915 na saniach ťahaných koňmi pri presune po ľade zálivu z Kronštadtu do Oranienbaumu, vnuk dvoch admirálov, má však ďaleko od myšlienky nevyhnutne vyvyšovať jeho rodokmeň. Znepokojuje ho niečo iné. Dedič takýchto záväzných rodinných tradícií sa v priebehu rokov čoraz bližšie cez rúško času pozerá na tých, ktorí už dokončili svoj životný kruh, ktorých skúsenosti sa stali tak povediac tvrdou menou, rovesníkov s úmyslom chápania a dešifrovania seba samého, ako človeka, občana a ako spisovateľa. To je pozoruhodné na príbehu Meno pre vtáka alebo Čajový večierok na žltej verande so základným podtitulom Kronika dojmov. Áno, toto je autorkin postoj. Na Hefnerových stránkach sa pred čitateľom neobjavujú historické udalosti, nie fakty a postrehy sami o sebe, ale emocionálne vnímaná a liricky transformovaná realita. Zbierka dojmov, osobných, intímnych, najskôr útržkovitých, roztrúsených, zdanlivo náhodne pretrvávajúcich v zásobárňach pamäti a potom čoraz konzistentnejších, časom stále presnejšie korigovaných. Toto je pokus o autoportrét, spoveď a začína to infantilnými obavami, neporovnateľnými vo svojej priebojnosti, letmými zábleskami prvej svetovej vojny. Letecký pavúk, ktorý sa ticho plazí po oblohe, modrobiela nemocničná električka s červený kríž na boku. A hoci v príbehu nie je žiadny skutočný príbeh o vojne, ani o tejto, ani o občianskej vojne, v príbehu je pocit hrozby, ktorú tieto vojny priniesli, šok spôsobený rozpadom zvyčajný spôsob života, zostal v Hefnerovi od jeho detskej kolísky a navždy. Aké iné boli, kedysi útulný, no čo skoro prázdny a studený admirálov byt na Vasilievskom ostrove a chatr Štverskej pestúnky, kde večer pálili pochodne. Ako nápadne sa líšil majestátny námorný Petrohrad od vzdialených provinčných miest a okresných posádok. Aké ťažké bolo pre malého chlapca z inteligentnej a nedávno viac než prosperujúcej rodiny zvyknúť si na prísny poriadok sirotinca, pocit takého si zmetku, opustenosti, odsudzenia od takmer celého sveta ho navštívil tak skoro z dôvodu. Hefner,
argumentujúc zaužívanou formulkou o zlatom detstve, zasvecuje čitateľa do svojich chlapčenských problémov, chýpa zmetkov, a príčinu, že v detstve nemal čas byť šťastný, má sklon hľadať nie v rodinnej nepriazni alebo v ťažkostiach revolučnej éry, ale predovšetkým v sebe. Popri nádeji na genetické povahové črty a kastu a náboženské zvyky rodiny však z Hefnerove monografie obsahujú trpké úvahy o jeho každodennom chlebe a dôsledkoch skazy v krajine. Čitateľ sem tam začuje ozveny tých spoločenských trendov, ktoré ako chlapec zachytil, aj keď len kútikom ucha. A to všetko nemôže dodať jeho priznaniu civilnú nôtu, to všetko robí z kroniky jeho osobných dojmov dokument generácie, ktorá za svojho života prežila svetohistorické drámy. Áno, z Hefnerovo zorné pole je tu obmedzené rámcom detských horizontov, ale vôľou osudu, keď sa stal nevedomým svedkom veľkolepých spoločenských búrok, uchováva tento jedinečný čas v sebe a spojenie s historickou realitou v jeho autobiografickej próze a samozrejme v poézii. Je cítiť v podstate detailným spôsobom a jeho osobné skúsenosti so svojou vnútornou hodnotou nadobúdajú, ak chcete, univerzálny ľudský význam. Čo bolo pre Hefnera v detstve najbolestivejšie? Možno sa mi v mozgu obsedantne vrili dve myšlienky. Jedna sa týka jedla. V Petrohrade aj v provinčných sirotincoch deti aj dospelí premýšľali o tom, ako prekonať hlad vo dne ju noci. A ďalšia myšlienka sa týka tepla. Všetky moje dojmy z raného života, priznáva Hefner, sú navrstvené na pocit zimomriavky, túžbu po teple, nie po duchovnom, ale po najobyčajnejšom, pecivom teple. Medzi jeho predkami neboli žiadni južania ani chorí ľudia, no v tom čase neustále mrzol, keďže vtedy mrzli všetci. Ako chlapec žil Hefner z ruky do úst, spolu so všetkými prežíval rovnaké útrapy ako jeho dospelí krajania a teraz nemôžete hneď určiť cenu jeho detského zapletenia sa do ťažkostí života ľudí. Sám takmer s vďakou spomína na trápenie a trápenie, ktoré ho postihlo. Napriek tomu to nebolo, píše, nie je to vražedné prechladnutie, neničiace telo ani dušu. Veď generácia, ktorá to zažila, vyrástla vytrvalá a vo všeobecnosti zdravá. A kto vie, keby som svoje detské roky strávil dobre najedený, v teple a pohodlí, keby som nedostal taký tvrdý výcvik, dokázal by som odolať hladu a chladu blokády Leningradu? Charakter sa u človeka formuje skoro. Podľa Hefnera musia ľudia v detstve premiestňovať najťažšie kamene. Preto sa vytrvalosť, čestnosť a viera v dobro stali kľúčovými vlastnosťami autorovej postavy v čajovom večierku na žltej verande. V každom prípade, práve tieto vlastnosti si Hefner mimoriadne váži, pričom svoje životné skúsenosti opiera o svoje detinské, intuitívne predstavy o ľuďoch. V tom veku hovorí, rozdeľoval som ľudí len na zlých a dobrých. Neskôr som začal ľudí deliť na šikovných a hlúpych, krásnych a škaredých, zaujímavých a nezaujímavých, pravdovravných a klamných, talentovaných a netalentovaných. Ale vietor sa vracia do normálu. A Hefner opäť s detskou spontánnosťou uprednostňuje dobro pred všetkými ľudskými cnosťami, dobre vie, že sa musí vedieť postaviť za seba. Hefnerovi, ktorý po svojich predkoch zdedil nezlomnosť charakteru, istú protestantskú zdržanlivosť, suchotu a strach z vonkajších prejavov citov, je cudzia sentimentalita, keď čelí dramatickým okolnostiam života, ktoré si od neho vyžadujú prezieravé rozhodnutia. Nie nadarmo si on, čisto civilný človek, odmala zachovával rešpekt, nie je to dedičné, postoj ku kasárňam. Vidí v nich niečo silné, spoľahlivé, pravdivé, niečo, čo môže pomôcť v ťažkých časoch, keď sa mnohé iné ukážu ako nepravdivé a krehké a tiež ukazujú odpútanie sa od malicherného každodenného života v mene podriadenosti niečomu vyšší. V tomto dojme ako v kvapke vody je azda celý Hefner, s jeho tichým, ale neotrasiteľným vlastenectvom, vedomím vnútornej sebadisciplíny, s potrebou objavovať poetické diaľky a pre iných neznáme horizonty za drobnou každodennosťou. A detstvo, čo poviete, bolo nielen ťažké, ale predsa zlaté a nádherné. Bez ohľadu na to, ako nudný každodenný život niekedy vyzerá, zázraky v detstve čakali na každom kroku, niesli so sebou neskrotnú radosť, volali do žiarivej diaľky ako Lermontovova plachta, jeho najobľúbenejšia báseň, najzáhadnejšia na svete. Ako malý chlapec raz Hefner videl domáci výťah a bol nadšený. Nakoniec, ísť výťahom je v podstate lietanie. Pohyblivé plátno kina ho ohromilo 100-krát viac a bolo úplne úžasné uvedomiť si v určitom momente, že som čítajúci človek, ktorý pochopil jeden zo stupňov ľudskej slobody, keď dokonca nejaká báseň z albumu, čítaná nezávisle, zrodila v duši pocit smútku. Priestrannosť, alarmujúce a svetlé výšky a taká ľahkosť, ako keby spomína Hefner, hojdal som sa na hojdačke a zrazu som na niekoľko okamihov visel šikmo, v rozpore so zákonom gravitácie. A okrem toho ho od detstva nedobrovoľne priťahovala krása. Najprv
auto bolo odzbrojujúco primitívne, napríklad matné sklo dverí, po ktorom kráčali modré, zelené a ružové geometrické vzory. Toto sklo mohol pozorovať celé hodiny, zostalo preňho dlho štandardom krásy, ako náhle keď si spomenul na toto farebné sklo, čas sa okamžite stal objemným a život sa objavil v detsky slávnostnom svetle. Z iskry každodenných dojmov splanula poetická vízia sveta. Posilňoval ju vplyv poézie, spočiatku všetkého druhu, akéhokoľvek vkusu a úrovne. Kúzlo textu vytlačeného v úzkých stĺpcoch začalo s Hefnera fascinovať. A príroda ho štedro obdarila spomienkou na poéziu a nielen na poéziu. Pamäť pre Hefnera je bez pochyby najúžasnejšou vlastnosťou ľudskej mysle, najväčším bohatstvom prírody. Pripomenutím si zabudnutého sa zdá, že ho vzkriesime a vytvoríme zázrak, hovorí Hefner. Ale pamäť je vo všeobecnosti zázrakom existencie. Vták si pamätá, kam by mal letieť. Zrno si pamätá, že sa musí stať klasom. Človek si pamätá myslieť. Je to pamäť, ktorá spája ľudí do ľudstva a je to pamäť, ktorá vytvára pre každého človeka jeho vnútorný svet, ktorý nie je podobný ostatným. Tieto slová zrejme ilustrujú hlavný umelecký princíp spisovateľa, napokon aj Hefnerova psychologická próza počnúc Oblaky nad cestou, 1949-1954, ako aj jeho poézia sú pevne založené na základe osobnej pamäti. Presne ako príbeh Sister of Sorrow, 1963-1968, venovaný veľkej vlasteneckej vojne a blokáde Leningradu. Sister of Sorrow nie je autobiografická v doslovnom zmysle slova, ale je to aj príbeh spomienka. O snoch a nádejach mladosti, o romantickej prvej láske, o národnej vojne, ktorá nikdy neskončila pre tých, ktorí boli zabití, v ňom o tragických dňoch blokády a dlho očakávanom víťazstve. Podobne ako čajový večierok na žltej verande, aj táto prozaická balada má okrem vonkajšieho, rušného deja aj vnútorný, lirický dej, ktorý sa vracia k rovnakému psychologickému základu ako Hefnerova poézia. Dva Hefnerova prvá básnická kniha Tebrig Hcoast vyšla v predvojnovom roku 1940. Viac ako 40 rokov ho delí od zbierky Roky a momenty, ktorá vyšla v predvečer 70. narodenín básnika, za ktorú Hefner získal štátnu cenu RSFSR M. Gorky v roku 1985. A predsa je ich príbuzenstvo nepopierateľné, upevnené stálosťou skutočného talentu. Aj pri zbežnom čítaní si nemožno nevšimnúť dôrazne filozofického ducha skorých i neskorých Hefnerových básní, ich, ak chcete, kozmickú liriku, neustály záujem autora o zásadné problémy existencie. Od čias Svetlého pobrežia Hefner opakovane potvrdil svoju oddanosť tradíciám ruskej klasickej lirickej poézie. Od 30. rokov, keď bol členom spolku leningradských básnikov, ktorých Tinianov na poli žartom nazýval archaistami pre ich orientáciu na klasiku, od tej doby ako študent Hefner hľadal na mape kontinent, ktorý je mu blízky, ruskej poézie, tápajúc po vodiacej niti svojho literárneho rodokmeňa. Prvými medzi jeho vášňami boli Baratinsky a Tyutcheu, no postupne sa okruh mien rozširoval, tak na úkor jeho predchodcov, ako aj na úkor rovnako zmýšľajúcich súčasníkov. V roku 1980 Hefner uviedol: pre mňa vysokonapäťová línia predrevolučnej ruskej poézie prechádza týmito menami. Deržavin, Puškin, Lermontov, Baratinsky, Tyutcheu, Benediktov, áno, Benediktov, Fet, Nekrasov, Annensky, Blok. Toto je čisto moje osobné presvedčenie, za ktorým si stojím, ale ktoré nikomu nevnucujem. A ešte skôr k tomuto riadku pridal Achmatovovu, Zabolockého a neznámych básnikov budúcnosti. Poézia jeho potomkov z Hefnera vždy fascinovala a vždy mu pripadala ako poézia myšlienok. Z Hefnerov básnický fond je veľký a pestrý, za 10 ročia literárnej činnosti napísal stovky básni a filozofická koncentrácia ich vždy odlišuje. V Tebrig Hcoast si bolo možné prečítať báseň Detstvo, 1938, kde básnik, ako by stál na prahu obrovského, krásneho sveta, vyhlásil: a pozeráme sa na hviezdy, ako by sme ich videli prvýkrát, ako by bol svet stvorený len dnes a nikto nám ju neotvoril. Nie je objavovanie sveta na novo známym mladistvým vyhlásením, a slova, prvotná jednoduchosť zostáva v nás až do staroby, si Hefner myslel, že sa pre neho ukážu ako prorocké, keď si však mladý básnik vytýčil cieľ v Detstve a v Svetlom pobreží. Cítiť, ako vo chvíľach veľkého šťastia sa obnovuje bytie, mladý básnik skôr intuitívne, no stále predvídal smer svojej budúcej tvorby, vyhľadávania. A hoci sa spočiatku nevyhol cudzím literárnym vplyvom, voľba bola urobená. Ako prijať svet v jeho celistvosti, ako spojiť človeka a vesmír, ako si vybojovať svoje miesto vo svete, tieto otázky znepokojovali Hefnera už vtedy. A aby na ne odpovedal, vrhol sa predovšetkým do prírody, hľadal s ňou súhlas a jednotu, načúval jej živému tichu a snažil sa zdvihnúť závoj neznáma. Básnik sa ponoril do tajného jazyka prírody a zachytil neznáme chvenie existencie v známych
bežných, každodenných krajinách. Počul štebot vtáčích hlasov v zmyslu plnom tichu ešte bez listých lesov. Všimol si, ako jeseň prenikla do zeme, kým zem ešte kvitla. Pozorným pohľadom bol strhnutý do nekonečného kolobehu života s jeho zrodeniami a zánikmi, s jeho večnými metamorfózami a bol presvedčený. Príroda duchovne odmenuje každého, kto dokáže cítiť jej skrytú harmóniu a víťazný život v sebe. Vzbudzuje v človeku úžas. Zlatá bodkovaná čiara súhvezdí tvorila jedinú kresbu a básnik akoby splynul s vesmírom. Pokoj nás obklopuje zlúčené s nami do jedného hviezdy a stonky kvetov, obloha, zem a voda. Toto je prolog z Hefnerovho vzťahu k prírode. Trvalo však roky, kým táto v podstate romantická ilúzia, básnikov seno jednote s okolitým svetom, našla pôdu zrelých životných skúseností a drahocenné nápady, dosť špekulatívne v Tebrighcoast, získali rozmanité umelecké stelesnenie. Musel nastať hlboký duchovný posun, diktovaný predovšetkým vlasteneckou vojnou a blokádou, tým zlomovým bodom v osude celej generácie, o ktorom sa tak úprimne hovorí v Sestre smútku, aby sa plány mládeže začnú sa realizovať. Od druhej polovice 50. rokov sa filozofické, civilné a morálne motívy z Hefnerových textov pevne prelínajú a myšlienky o účele človeka, o jeho mieste v prírode, o jeho morálnej zodpovednosti voči svetu a ľuďom nachádzajú výraz v Hefnerove básne, ktoré zodpovedajú danej chvíli. V tomto historickom obrate vstúpil do hry jeden z Hefnerových obľúbených nápadov, myšlienka dialektickej podmienenosti minulosti, súčasnosti a budúcnosti. Poeticky s programovou čistotou bola formulovaná napríklad v básni Kontinuita 1957, kde básnik akoby dláždil plavebnú dráhu v priestore večnosti. Čas v jeho predstavách sa ukázal ako hmatateľný, materiálny. Všetky javy, ľudia a veci zanechávajú neotrasiteľnú stopu, vyhlásil. A táto stopa alebo znamenie alebo odtlačok boli dôkazom večného stvorenia. Nič na svete nezmizlo, nebolo podrobené konečnej deštrukcii. Starodávne kone sa preháňali po asfalte nočných diaľnic, kedysi mŕtve vtáky lietali cez naše telá, na oblohe stále horeli zhasnuté hviezdy. A svet bol každým dňom stonásobne bohatší. A tá istá myšlienka v inej verzii je prítomná v cykle venované Vasiliovi Trediakovskému 1958-1975. Posol z minulosti, akoby sa narodil do budúcnosti, taká je z Hefnerova vízia tohto nezaslúžene zabudnutého, nevinne hanobeného básnika nultého cyklu, ktorý položil základ, na ktorom stáročia postavili palác ruskej poézie. V jame, na línii podzemnej vody, robil svoju špinavú prácu, pre slávu tých, ktorí sa ešte nenarodili na svet. Trediakovský, jednoduchý posol medzi obdobiami, sa právom stal živým stelesnením myšlienky kontinuity, myšlienky nesmrteľnosti ľudského ducha. V zbierkach Nečakaný deň, 1958, Znamenia zeme, 1961, Klenby, 1967, Výšková rezerva, 1970, Severný svah, 1980, Osobná večnosť, 1984, myšlienka kontinuity neustále viedla k požiadavke na spoluprácu medzi moderným človekom a prírodou. Stavaním mosta cez priepasti času básnik znova a znova pripomínal prospešnosť ich spojenia. Energia obsiahnutá v aktívnom tichu prírody a energia obsiahnutá v ľudskej práci by nemali byť v rozpore, ako inak zachovať rovnováhu medzi kráľovstvom prírody a svetom vybudovaným rukami a mysľami ľudí? Z Hefnerova krajina sa tak zmenila na fungujúcu dielňu prírody. Samotná zem rozvinula svoju grandióznu stavbu na gigantických miestach. Básnik vyzval, aby sme sa naučili od maku a planét, od dúhy a listov zákonov krásy a účelnosti. Nestrácal nádej, že pri všetkej dráme globálnej situácie sa zmažú hranice medzi tvorivosťou prírody a ľudskou činnosťou a ľudské zázraky, bez súperenia s prírodou, bez narušenia jej prirodzenej rovnováhy, tesne vstúpia do krajiny a stať sa jej človekom vytvoreným pokračovaným. Hefner uvažoval tak dlho pred modernou ekologickou revolúciou. Príroda v ňom vždy vzbudzovala úctivé prekvapenie a on nikdy nepoľavil vo svojom úsilí, ako sa hovorí, priamo preniknúť k tajnému významu jej prvotnej múdrosti. Spýtavý pohľad do vesmíru, pocit letu, ktorý ho vzrušuje už od detstva, túžba prekonávať hranice dostupné pozemskej mysli, to všetko sú charakteristické atribúty z Hefnerových textov. V básni Vaulty 1966, ktorá si predstavuje prvky jedinej spoločensko-prírodnej štruktúry, klenby mostov a dielní, kostolov a bombových krytov, uličiek a zákonov, básnik pomocou betónu a zároveň časová symbolická obraznosť,
takmer modelujúca planetárny obraz sveta, prenikla, zdalo by sa, až do jeho samotného jadra, ale posledná, večná klenba, nebeská klenba, prerazená svetmi po miliardy rokov, zostala nepreniknutelná. A stará otázka zostala otázkou, veď toto je tiež trezor, a čo bude ďalej? S Hefnerov lirický hrdina je od malička Rojko. Hociaké sny jasne existujú v našej chladnej, pragmatickej dobe, keď sa naplnili tie najrozprávkovejšie fantázie, ľudia dokonca navštívili mesiac a lákavé spoločenské utópie zločinne skrachovali. Kedy ľudstvo po kompromise s mýtom o svojej nesmrteľnosti zostúpilo na úroveň prežitia a pochmúrne predpovede bývalých prediktorov nie sú ničím v porovnaní s nočnými morami nášho každodenného života? A predsa, Hefner je presvedčený. Schopnosť človeka snívať je originálna, nikdy neprekoná túžbu po zlatom veku, po milosrdnom a spravodlivom živote po sebe, ktorý dosiahol duchovnú harmóniu a morálnu dokonalosť. Bez ohľadu na to, aké sofistikované môže byť poznanie sveta, uvedomuje si, že človek, ktorý uvidel neviditeľné a objavil nedeliteľné, sa neupokojí a neuhasí svoj duchovný smet. Život je taký krásny, pretože je zahalený rúškom tajomstva. A človek v konečnom dôsledku ani tak nepotrebuje zjavné, ale pochybné výsledky a výsledky, ako nezastaviteľné hľadanie pravdy. V básni Mnoho míľ je za mnou. 1976, akoby básnik ukončil svoje dlhoročné myšlienky. V minulosti sú smútky a radosti odpoveď na minulé tajomstvá je, ale sám som na to neprišiel a neexistujú žiadne kľúče k vesmíru. To však neznamená, že opustil otázky, ktoré ho hlodali. Vnútorný svet človeka je nevyčerpateľný ako vesmír, ktorý sa v ňom odráža, taký bohatý na tajomstvá a zázraky ako vesmír sám. Ľudská duša, po uzavretí celého bieleho svetla v sebe, prechádza cestou bytia a povinnosťou básnika je vystopovať ju. Čo sa týka intelektuálnej a emocionálnej intenzity z Hefnerových textov, táto intenzita nie len že v priebehu rokov neklesala, ale rástla a rástla. Nemôže to byť inak, pretože Hefnerove texty sú poháňané intenzívnou, historicky významnou životnou skúsenosťou básnika, to nespätou s osudom Leningradu. Tri z Hefnerov postoj k Alexandrovi Blokovi je významný. V roku 1980, v súvislosti so tým výročím jeho narodenia, Hefner napísal toto. Blok ma dosiahol dosť neskoro. Samozrejme, v časoch svojej mladosti som poznal jeho básne, mnohé z nich na spameť. Ale až po návrate z vojny, keď som zažil blokádu, stratu blízkych, smrť priateľov, mesiac strávený a pol v obliehanej nemocnici, jedným slovom, keď som trpel problémami a vyrastal, až potom som prijal Bloka nie svojou pamäťou, ale svojou dušou a srdcom. Ale navždy som ho prijal a navždy sa stal mojím obľúbeným básnikom. Miloval som ho nielen pre jeho poéziu, ale aj preto, že bol taký, aký bol. Som presvedčený, že v 20. storočí nemožno nájsť tragicky zraniteľnejšieho básnika a zároveň nemožno nájsť básnika odvážnejšieho vo svojich rozhodnutiach, odhaleniach a predvídavostiach. A ak hovoríme z užšieho, čisto osobného hľadiska, tak pre mňa, rodeného Petrohradčana, je Blok príťažlivý aj tým, že ako nikto iný v našom storočí pocítil a rozlúštil krásu Petrohradu, Petrohrad, pochopil každodennú tajomnú podstatu nášho mesta, jeho každodennú veľkosť. Hefner v plnom zmysle slova trpel cez svojho Bloka. A nie je prekvapujúce, že cesta k Blokovi a ten sa narodil a ako vieme, celý svoj život prežil v Petrohrade, je pre Hefnera aj cestou k pochopeniu každodennej tajomnej podstaty jeho rodného mesta. Krásne stránky sú venované Leningradu v 20. rokoch, Vasilievskému ostrovu v rôznych rokoch v čajovom večierku na žltej verande. Vo filme Sister of Sorrow je predvojnový a obliehaný Leningrad, v hľadáčiku pokojne pokojných a tragicky drsných obrazov, obklopený aurou vytrvalosti a odvahy. A v Tebrig Hcoast stále prevládala kvarela elegické tóny. Bezbolestný smútok z milostných stretnutí a rozchodov pohltil romanticky zmýšľajúceho básnika. Ale akoby na rozdiel od zádumčivého ticha parkov a predmestí, z Hefnera priťahovali aj iné priemyselné krajiny. Svetlá, otáčanie kolies a hukot nahnevanej pary. Poézia okrajových štvrtí s továrenskými budovami z červených tehál, s takmer fantastickou krásou holých kovových konštrukcií, takmer od detstva dojala jeho dušu čímsi nepochopiteľným. Leningrad sa objavil pripravený na odpor a pomstu v obliehacej knihe básni Obrana, 1943. Život sa zastavil. Mesto s tmavými očnými jamkami hľadelo na západ v hluchom hneve. Proti nepriateľovi povstali domy, kanály, stromy, monumenty, všetko kamenné, medené, živé. Dokonca aj nástenné zrkadlo, ktoré zázračne prežilo medzi ruinami, visiace nad priepasťou, spochybnilo vojnu. V jeho skle sa skrýval život, blednúce a nestabilné. Víťazstvo bolo vnímané ako nahnevaný bojovník s rukami čiernymi od strelného prachu a krvi. A tvrdosť plagátov a výzvy na odpor neprehlušili jazyk smútku a vojny v básniach, jazyk ľudskej bolesti. Pre Hefnera je
obliehaný Leningrad štandardom odvahy. Spomienka na vojnu a blokádu určila azda hlavný tón všetkých jeho nasledujúcich textov, prekryla spomienky na 22. júna pochodové družiny zamrznuté na prehliadkovom ihrisku, na nebojácne mladé leningradské dievčatá, ktoré kopali zákopy v tie osudné dni, epizód bez retuše a bez vymazania zachytené na starých armádnych fotografiách. Táto spomienka je neprehliadnuteľná. Pomáha básnikovi čítať klinové písmo vojny na stenách starých nádvorí, vyostruje intenzitu, zakousa na svet, pozerá očami svojich mŕtvych priateľov, ponorí ho do vojnových snov, do toho prvku, v ktorom duša nájde druhú realitu, krutú a nemilosrdnú. Zabudnúť na tých, ktorí boli zabití vo vojne, sa rovná zrade samého seba. V ťažkých časoch, na križovatke rokov, vyzýva básnik mŕtvych na pomoc ich svedomiu. Pamäť a svedomie sú pre neho neoddeliteľné. Spomienka na vojnu nás zachraňuje pred bezmyšlienkovou ľahostajnosťou a vyvoláva úzkosť. Tento pocit duševnej úzkosti je enzýmom, katalizátorom, bez ktorého nie sú v Schefnerových textoch mysliteľné žiadne morálne reakcie. Schefnerová poézia má stabilnú etickú mikroklímu. Básnik, ktorý raz vyhlásil šťastie za pracovnú vlastnosť a prirodzený stav človeka, vynaložil značné úsilie, aby seba a svojho čitateľa varoval pred klamlivou prosperitou a každodennou márnosťou, pred vlastným záujmom a dôverčivosťou. Jeho báseň Veci, 1957, s aforistickým koncom sa stala skutočným manifestom. Buď ich vládcom, nevydaj sa im na zabitie, vždy buďte ich spravodlivým, nezaujatým pánom, kto žil pre veci, stráca všetko s posledným výdychom, ten, kto žil pre ľudí, žije po smrti medzi živými. A treba povedať, že Schefner sa búri nielen proti malomeštiackému hromadeniu. Šťastie je v jeho chápaní kontraindikované v akejkoľvek forme zotrvačnosti, všetko, čo zotročuje ľudskú dušu. Šťastie spočíva v triezvom sebavedomí, v nespokojnosti so sebou samým. Básnik, zvyknutý chodiť po tieni, po nevyzlečenej strane, prejavuje súcit s hriešníkmi, nešťastníkmi, šťastnými porazenými, tým, ktorí spadli a vstali, ktorí sú zatvrdnutí životom. Vie, že iba tiché svedomie, ktoré nesľubuje žiadne pokušenia, nie je schopné kompromisu, zaručuje vnútornú duchovnú slobodu človeka. Odtiaľ pochádza Schefnerova kategorická povaha a jeho nároky na seba samého. Schopný, vedieť sa porúčať, drilovať sa, nestarať sa. Preto ani v modlitbe za disciplínu, 1977, nežiadalo milosť od osudu. Buď taký, aký si bol, nezahrávaj sa so starým mužom, z čestného odpočinku vykopni ma. A táto sebakontrola, inteligentná bystrosť a pevnosť ducha odhaľujú Schefnera ako skutočného leningradského básnika. 4. Skutočnosť, že Schefner v jednom momente podľa svojich slov prepadol fantázii, nebola neočakávaná. Záujem o legendy, rozprávky a vnímanie sveta s nádychom polopravdepodobnosti je básnikovi už dlho vlastné a téma budúcnosti, problém osobnej večnosti ho znepokojuje aj v ironickom pojednaní o nesmrteľnosti, 1940, kde sa poeticky pripravený reálny život miešal s groteskou a veselý humor sa zladil s vážnosťou ódy. Od tej doby, možno, Schefner začal mať túžbu rozprávať sa s vážnou tvárou o frivolných veciach a hravo uvažovať o dôležitých veciach, bez toho, aby skutočne znížil ich význam. Najviac sa táto jeho vlastnosť prejavila v jeho nevedeckej próze, ktorej hlavnou úlohou je podľa spisovateľa prebúdzať v čitateľovi prekvapenie zo života, vzbudzovať v ňom pocit jeho nevšednosti. Prvým veľkým dielom tohto žánru bol Príbeh dievča na útese alebo Kovriginové zápisky, 1964, spájajúci utópiu a satiru, príbeh, v ktorom sa skúsenosti ľudí 22 storočia otvorene premietajú do storočia 20. O niečo skôr bol napísaný Príbeh skromný génius, 1963, a potom Príbehy muž s piatimi nie alebo Vyznanie prostoduchého, 1966, Oneskorený strelec alebo Krídla, Provinciála, 1967, Palác pre troch alebo Priznania bakalára, 1968, Okružné tajomstvo, 1969. V týchto príbehoch sa jasne vymedzili kontúry paradoxného sveta, kde spisovateľ zvyčajne usadil svojich hrdinov a identifikovali sa mu najbližšie spoločensko-historické vrstvy. Jedným z povzbudzujúcich zdrojov Schefnerovej predstavivosti boli najmä úžasne premenené spomienky na Leningrad 20. rokov s každodennou príchuťou tých rokov a bez ohľadu na to, akých záhadných príhod a mimozemských javov sa autor dotkol, pečať jeho dojmy z detstva vždy ležali na jeho rozprávaní. Schefner správne veril, že bez ohľadu na to, aká vysoká fantázia môže lietať, nemala by sa odtrhnúť od zeme, od každodenného života, a preto v jeho príbehoch, kde často vládne komunitný duch Vasilievského ostrova 20. rokov, obyčajní ľudia konajú neuveriteľne situácie, alebo, ako povedal M. Zoschenko, iní bezvýznamní občania s ich každodennými činmi a starosťami.
postavami, na rozdiel od satirických postáv M. zo Zvčenka, ktoré vygenerovala rovnaká porevolučná doba, sa však zdá, že hrdinovia z Hefnerovej fantastickej prózy podliehajú istému zákonu spásy, sú obdarení schopnosťou podstúpiť rozprávkové premeny. Odtiaľ pochádza postava z Hefnerovho obľúbeného hrdinu. Skromný genius, výstredný, ten naivný a nezaujatý muž s piatimi nešikovnosťami, nemotorný, pomalý, nevýrazný, nešťastný, škaredý, ktorý v priebehu akcie je vyzvaný, aby vyvrátil všetky tieto nie a objavil sa pred čitateľom vo svojej skutočnej podobe. Hefnerove rozprávky sú najčastejšie poučnými biografiami talentovaných nugetov, domácich vynálezcov, domácich mudrcov, ktorí pohrdali kariérou a boli bez márnivosti. Všetci majú dar robiť zázraky, ale nevyužívajú svoje prirodzené prednosti oproti ostatným. Títo hrdinovia sú milí a jemní. V spojení vonkajšej nenáročnosti, svedomitosti a duchovnej horlivosti spočíva tajomstvo ich postav. Hefner vykresľuje takýchto hrdinov nie bez záludnosti. Paródia, ktorá živí samotnú latku jeho fantastických pros, je v rozprávkach rovnako povinná ako zdôraznená budovateľnosť ironického odtieňa v opise hrdinov, ktorí sú životnými pravidlami blízkymi spisovateľovi. Vtipné prostredie rozprávania však v tomto prípade etické a filozofické otázky neznižuje, ale skôr priostruje. Hefnerovi hrdinovia sú nekonečne oddaní životu a premýšľajú o záhade jeho pôvodu vo vesmíre, neboja sa smrti a dokážu sa bez váhania obetovať v mene povinnosti. Pri hľadaní šťastia sú pripravení vydržať akékoľvek skúšky a súženia a využiť všetku svoju energiu na to, aby ľudstvo vždy triumfovalo vo svete, na pozemských i vzdialených vesmírnych obežných dráhach. Duchovné obzory týchto hrdinov sú veľmi bohaté. Vtipná škrupina úvah o otázkach existencie a ľudského bytia ich vôbec nekompromituje, zrejme aj preto, že ich duchovný potenciál zabezpečuje priamy vzťah so samotným spisovateľom. Nie je náhoda, že Hefner verí, že skutočná fikcia by mala byť autobiografická, osobná a autor by mal byť vo svojom rozprávaní vždy, aspoň okrajovo, prítomný, v múdrej, hrdinskej alebo zámerne hlúpej forme. To všetko potvrdzuje najvýznamnejšie dielo tohto žánru, Dlžnícka chatrč, 1983, ktorá má pútavý podtitul Román náhod, neopatrnosti, absurdných extrémov a nemožností. Tento tragikomický román je postavený na Hefnerovom zvyčajnom porovnaní morálky 20. storočia s morálkou a etickými myšlienkami konvenčného storočia, nie príliš vzdialeného od našich dní. Vo filme The Debtors' Hack, rovnako ako predtým v Tigerland Hat Cliff, je toto 22. storočie. Takáto časová projekcia umožňuje autorovi, ktorý sa úplne podriaduje modernej realite, uchýliť sa k rôznym druhom preháňania, umeleckej hyperboli, invenčných dohadov a čo je najdôležitejšie, k fantastickým preháňaniam, ktoré pomáhajú úplnejšie odhaliť autorove myšlienky. Hrdina románu Pavel Belobrisov, mimozemšťan z minulosti, z našej dnešnej, trpiaci nostalgiou 20. storočia, zosobňuje živé, neprerušované spojenie medzi budúcnosťou a prítomnosťou, keďže sa narodil v roku 1948 a magický extrakt, ktorý vypil, mu dáva 1 milión rokov. Táto dejová premisa slúži ako akýsi kľúč k udalostiam románu, ako aj k morálnym problémom, ktoré sa v ňom objavujú. Bude človek šťastný, ak získa nesmrteľnosť? Má morálne právo odporovať iným ľuďom? Tieto fantastické otázky, Hefner na ne odpovedá, samozrejme, záporne, pričom žartom hovorí, že preháňanie hry nevyhráva, slúžia ako príležitosť na otázky, ktoré sú oveľa naliehavejšie. Čo je hrdinstvo? Aký je účel človeka na Zemi? Aké veľké je bremeno zodpovednosti každého človeka voči svetu? Nečakane získaná osobná nesmrteľnosť vyvoláva v Hefnerovom hrdinovi pocit viny pred tými, ktorí sú obdarení jediným, skutočným životom. Všetky činy Pavla Belobrisova poháňa pocit viny, ktorý ho núti neustále riskovať pri hľadaní krajiny svojho brata a nakoniec sa obetovať v boji s mimozemskými príšerami. Zdá sa, že životný príbeh Pavla Belobrisova bol vyrozprávaný s cieľom varovať. Aj proti svojej vôli môže byť človek vinníkom obludných zázrakov, podobných tým, ktoré zničili civilizáciu na planéte Jalmes. Jalmes, Zem v inverznom čítaní, antizem, analóg pozemských úzkostí a vášní, ktoré dosiahli tragický koniec. Jalmesiáni mali rovnakú fyziologickú štruktúru ako pozemšťania a trpeli rovnakými chorobami ako ľudia. Katastrofa na Jalmeze nastala, pretože napriek ére univerzálneho zdravia, ktorá na tejto planéte vládla, sa vedecké myslenie vymklo rozumnej kontrole a zrodilo niečo geniálne zbytočné, nenapraviteľne nebezpečné a deštruktívne choroby, ktoré sa zhmotnili v hrozných metamorfanty, prevládali nad všetkým živým. Chatrč dlžníkov je varovný román, poučné podobenstvo o tom, k čomu môže viesť duševná pasivita, nedbalý pragmatizmus a zabudnutie na občianske povinnosti. Spisovateľ si
nerobí ilúzie, že ľuďom, ako jeho jal mesiánom, je v budúcnosti zaručená večná blaženosť. Nebezpečenstvo návratu k divokosti zostáva, ak ľudské svedomie prestane byť na poplach. A preto vyrovnanosť vôbec nie je s Hefnerovým ideálom. Jeho dobromyselní a bystrí hrdinovia, bez ohľadu na to, kto sú, vždy pamätajú na zákernosť zlačíhajúceho vo svete. Áno, Hefnerove utópie žiadnym spôsobom neprispievajú k spokojnosti. Tu je Paradiseon Explosives, 1983, ľudská rezerva pevne ohradená pred svetom, kde ľudia nevedia, čo je strach, nevedia plakať a smútok považujú za urážku. Nie je tu ani stopa po peniazoch, nie je tu žiadny spoločenský nátlak, pitie vína a fajčenie sú neznáme, žiadne bitky, žiadne krádeže, žiadne podvádzanie. A predsa, toto rajské experimentálne miesto nie je izolované od sveta na 100%, nie je imúnne voči smrti. Umiera, podobne ako Jalmes, pre ľahkomyselnosť svojich obyvateľov a autorova irónia v tejto súvislosti nadobúda veľmi smutný nádych. Treba však poznamenať jednu podstatnú vlastnosť. Spisovateľ ukazuje, aké sofistikované môže byť zlo a aký je človek slabý, stále verí vo víťazstvo múdrosti a dobra nad zlom. Vo svojich neuveriteľných príbehoch vždy necháva priestor pre nádej. Na Jalmeze udržiava Goose Island neprístupný pre metamorfanty a vo finále hlási, že po druhej výprave bola planéta oslobodená od metamorfantov. A v Paradiseon Explosives v poslednej kapitole pod oponou v dôvere, že raj má svoje vlastné fyzikálne zákony a preto by raj nemal zahynúť pri výbuchu, vidí, hoci vo sne, svojich hrdinov nažive, ktorí sa vrátili z raja na rodný Vasilievský ostrov. Bez ohľadu na to, aké bezútešné vyhliadky niekedy čelia hrdinovia nepravdepodobných príbehov, bez ohľadu na to, aké testy pre nich spisovateľ pripraví, je si istý jednou vecou. Bez drámy, bez strát a porážok človek nepozná skutočnú cenu šťastia. Toto je Hefnerovo najdôležitejšie morálne pravidlo a on zmobilizuje všetku svoju predstavivosť, aby to dokázal. Jeho hrdinovia túžia vynájsť celosvetový zametač nešťastia, ktorý by mal chrániť pozemšťanov pred všetkými nešťastiami osudu, pred všetkými nešťastiami zeme i neba, no takéto zariadenie neprináša šťastie ani jednému človeku. Jeho navonok prostoduchí hrdinovia sa možno na chvíľu nechajú zlákať peniazmi zadarmo, no potom dlhé roky trpia svedomím, aby odčinili svoj hriech, aby presvedčili vesmírnych mimozemšťanov, že priateľský kontakt so zemou je možný. S Hefnerovým hrdinom nevyhovuje bezstarostná existencia v raji. Ako už bolo povedané, nesmrteľnosť je pre nich ťažká, zbavuje ich prirodzených ľudských radostí. Rozprávky pre šikovných ľudí majú napriek všetkej svojej zábavnosti značný ideologický a morálny potenciál a sú celkom pravdivé, napriek všetkej svojej fantasmagorickej povahe. Nie nadarmo sa zdá, že Hefner vo svojich tvorivých sympatiách vyzdvihuje predovšetkým Jonathana Swifta, ktorý ho považuje za najbrilantnejšieho spisovateľa sci-fi. O Swiftovi hovorí takto. Zaujíma ma tá fantázia, ktorá hraničí s rozprávkou, kde sa bavíme o zjavne nemožných veciach a udalostiach. A zdá sa mi to tak povediac odolnejšie. Brilantný Swift poslal svojho Gullivera k Liliputánom, potom do Brobdingna k Kobrom. S istotou vieme, že v prírode nie sú žiadni Liliputáni ani obri a zároveň vieme, že existujú a že podľa Swiftovej vôle budú existovať dovtedy, kým budú na svete čítajúci ľudia. Gulliver je vo svojej podstate obyčajný, priemerný človek, vôbec nie rozprávkový. Keď čítate o tom, čo zažil, zdá sa, že to nemohol vymyslieť, že všetko sa stalo presne tak. Nerozprávková kvalita postavy dodáva príbehu osobitnú autentickosť, dôveryhodnosť každodenného hrdinu za báječných okolností. Pri dosahovaní tohto Hefner nasleduje nielen Swifta, sú mu drahý Gogol aj Bulgakov a blízky sú mu H.G. Wells aj Bradbury. Zdá sa, že medzi jeho fikciou a ruskou literárnou tradíciou je badať isté prepojenie, ktoré predstavuje podľa Hefnera podceňovaný Vladimír Odoevský, jeden z ohlasovateľov ruského romantizmu. Pred viac ako 100 rokmi sa Odoevský sťažoval, že v jeho dobe analýzy a pochybností je dosť nebezpečné hovoriť o zázračnosti, pričom zázračnosť existuje v umení od samého počiatku a uspokojuje jeden z prirodzených sklonov človeka. V Odoevský veril, že jedinú niť, ktorou možno tento prvok preniesť do slovesného umenia v súčasných podmienkach a so zárukou do budúcnosti, našiel veľký Hoffmann, ktorý vynašiel zvláštny druh zázračnosti, ktorý vždy má dve stránky. Jedna je čisto fantastická, druhá skutočná. Táto niť zostáva dodnes vodiacou niťou pre romantickú fikciu a najmä pre Hefnera. Uznanie ironicky zobrazeného hrdinu nie je v žiadnom prípade jediným znakom rozprávok pre šikovných ľudí. Vyznačujú sa jemným umením komediálneho dialógu a virtuóznym používaním živého hovoreného jazyka. Rozprávač v týchto rozprávkach sa nikdy neprestane smiať žieravo a veselo. Autorov výsmech z novinovej vulgárnosti a klerikálneho nevkusu, z vedeckých planých rečí a úrad
posledných múdrostí neopúšťa stránky. Petrohradský žargón 20. rokov, jazyk rekláma nápisov, štylizované súhrny, deklarácie, certifikáty, jazyk dvorného folklóru, bonbóny, sentimentálne romance, trhová reklama a iné štýlové variácie odlišujú bizarné vzor z Hefnerovej prózy. A v tejto próze je ešte jedna farebná vec, nutnosť, umelecká vrstva, ktorú nemožno ignorovať. Ide o parodické básne, produkty mnohých fiktívnych básnikov. Nech otvoríme akýkoľvek príbeh, nájdeme v ňom pre Hefnera tradičnú postavu neúspešného básnika, dodávateľa rímovaných vtipov a zásad. V jednom prípade túto úlohu zohráva vysokoproduktívny básnik, ktorý mesačne vyprodukuje minimálne 4 metre zdravej poézie. V inom prípade proti prílevu grafomanských pietistov stojí systém jednotiek vykonávajúcich rozhodujúce redakčné funkcie. V príbehu Keď som bola morskou pannou, 1972, sa stretávame s brilantným básnikom konzultantom, ktorého obraz je už dovedený do absolútnej absurdity. A dokonca aj samotný Pavel Belobrysov vo filme Dlžníkova chatrč trpí, ako si rozprávač predstavuje, manickou príťažlivosťou k rímovaniu. Slovom aj vo svojich fantastických prózach zostáva s Hefner básnikom, textárom aj zlomyselným parodistom. 5. V októbri 1988, keď Hefner poskytol rozhovor pre Literatúrnaja Gazeta, považoval za potrebné znova pripomenúť svoj pôvod. A tu je spojenie. Precízny čitateľ sa v liste opýtal. Nie je jeho vzdialeným predkom dnes už zabudnutý nemecký básnik Johann Georg Hefner, ktorý sa kedysi priatelil so samotným Kantom? Na čo Vadim Sergejevič odpovedal. Nemyslím si to. Podľa údajov o rodine sa tí von Hefnerovci, z ktorých pochádzame, usadili v Rusi pod vedením Alexeja Tichého a nepoznali inú vlasť okrem Ruska. Častice pozadie sa používali čoraz menej a potom úplne zmizli. Tradičným povolaním mužov bola námorná služba. Môj starý otec, Alexej Karlovich Hefner, velil vojenskému transportu Manzhur v Tichom oceáne a je považovaný za zakladateľa mesta Vladivostok. O tom sa však už neraz písalo. Z Hefnera sem však neviedla len túžba uspokojiť čitateľovú zvedavosť. Mal možnosť dotknúť sa toho momentu jeho životopisu, ktorý namiesto zaslúženej hrdosti z detstva sľuboval úzkosť a o ktorom sa predtým nemalo otvorene rozprávať. Vo všetkých dotazníkoch, kde bola otázka o sociálnom postavení, povedal Hefner, vždy písal od šľachty. A môžem povedať, že v tomto bode som nemal príliš veľa problémov, hoci som sa ich bál, pretože som vedel, že ich majú moji príbuzní a priatelia, najmä po vražde Kirova v roku 1934. A ako sa hovorí, Boh sa nado mnou zmiloval. Dôvod tejto milosti bol podľa spisovateľa tento. Šľachtický potomok bol od mladosti vedený k fyzickej práci, pracoval v továrni aj na stavenisku, v dôsledku čoho dokonca v roku 1933 dostalo svedčenie potvrdzujúce, že občan Hefner patrí k robotníckej triede a nie je na zoznamoch odkázaných ľudí. Ale ak sa Boh nejako zmiloval nad šľachtickým titulom, potom sa Hefner na svojej literárnej ceste rýchlo stretol s podozrením a zaujatosťou. Problémy ma čakali, pokračoval v rozhovore, na druhej strane a v inom čase. Keď som už bol profesionálnym spisovateľom, človekom, ktorý prešiel vojnou a blokádou. Kampaň proti kozmopolitizmu ma nejako ovplyvnila. Očividne kvôli cudziemu priezvisku. Alebo si niekto predstavoval nejaký iný pôvod. Svoju úlohu zohral aj neslávne známy výnos z roku 1946, ktorý sa nedotkol len tých, ktorí sú v ňom priamo menovaní. Jeden z novín s jasným odsúdením ma nazval imitátorom Heineho, Pasternaka a Bagrického. Ďalší napísal, že moje básne sú vnímané ako niečo cudzie a nepriateľské voči duchu nášho ľudu a doby. Áno, lojalita k priezvisku mala pre Hefnera cenu, ale tá istá lojalita, stálosť charakteru zdedená po jeho predkoch a vrodený zmysel pre seba úctu mu dali silu obstáť aj napriek tým najstrašnejším historickým okolnostiam. Buď sám sebou, buď verný sebe, tento morálny princíp, toto postavenie duše Hefner vždy obhajoval, v živote aj vo svojej práci. Igor Kuzmičev 1938 Detstvo. Vtedy sme nič nevedeli, ticho nás uspávalo, zbierali sme poľné kvety a dali im mená. A keď sme išli neskoro spať, zdalo sa nám, že len pre nás na oblohe sa rozsvietili hviezdy prvýkrát a naposledy. Nech nám nie je všetko dané naraz, nech je cesta života strmá, zostáva v nás až do staroby neskutočná jednoduchosť. V nikoho a nie v našej, moci cítiť to niekedy, ale vo chvíľach veľkého šťastia
bytie sa obnovuje a pozeráme sa na hviezdy, ako by sme ich videli prvýkrát, ako by bol svet stvorený len dnes a neobjavil ju nikto pred nami. A zdá sa taký nový a krásna po jeho rokoch, že opäť, ako v detstve, sme pripravení kvetom dávame mená. Farebné sklo opustil som, zelený priestor a tráva, ktorá rástla dole, takže zo sklenenej verandy sledujete júlovú búrku. A vtlačený do tenkých rámov, tak známy, ale iný, na viac farebných štvorcoch svet sa predo mnou zrútil. Po poli kráčala krava a cez sklo tam bola ona najprv fialová a karmínová, potom žltá a zelená. Ale víry prachu už vírili a dážď bol viditeľný v diaľke a na pestrej oblohe plávali oblaky ako vojnové lode. A ako by bol pohltený plameňmi, borovica, kde sa záhrada spája s lesom, zrazu zo zeleného námestia štvorec sa presunul do karmínového a zrútil sa na odkvap prúdy silného dažďa a zapadli do prachu, prechod z farby do farby. A oblaky sa trepotali ako vlajky na hriadeli blesku a v tme nakreslíte bleskové cikcaky a držali sa chvejúcej sa zeme. Takže na zemi, premožený túžbou, pod vetrom krčovité zavíjanie prešli cez všetky námestia a nezmenili svoju farbu. V diaľke, pod slnkom, boli smreky zlaté. V diaľke pod slnkom boli jedle zlaté a tu, keď som odmietol životodarné teplo, trstina zašuchotala a ľalie horeli priehľadná, nezdravá belosť. A ukázal na mňa smaragdy upreté oči, bezmyšlienkovité ako vždy, žaby sú ako malí budhovia, sadli si na poleno pri jazierku. Všetky kvety na tenkých stonkách mlčali a to ticho, vtedy sa mi zdalo, pritlačené na ušné bubienky, ako hlboká voda pre plavca. Ale počul som to v dlhom tichu, v diaľke vidno močiarne trávy, neviditeľné chvenie existencie, korene šumiace v hlbinách zeme. Úzkosť zaznejú poplachové sirény a hneď sa na mesto rozleje tma a okamžite ide do tmy ihla admirality. Svetlá vo výkladoch zhasnú, voda neva stmavne, takže keď som odmietol zbytočné svetlo, mesto vybledne a potom z nudných a čiernych výšin, z nebeských výšin budete počuť dunenie viacerých motorov, budete počuť neočakávaný zvuk. Sú to krdeľ nepriateľských vtákov, lieta sem z diaľky, zarastené čiernou hmlou a prerážajúc oblaky, lietanie v jedovatej hmle, letí bez sľubnej milosti, so smrteľnou rosou, levisit, posypať asfalty a polia, ale ako nepodplatiteľný skalpel v skúsených rukách chirurga reflektor bude vrhať veľký lúč a otvorí temnotu. A v diaľke uvidíš, jasnejšie ako blesk, rýchlejšie ako úderná čepeľ, strieborné vtáky lietajú, odtláčanie oblakov na bok. A ako nevednúce maky, majú ich namaľované na krídlach identifikačné znaky vaša jediná krajina. Nad mestom a nad tebou, ako stúpajúci príliv, letia, pripravené bojovať. Kto vie, možno zajtra bude bitka. Po daždi predierali sme sa huňatou lúkou tam, pod listnatým baldachínom, kde sa kvapky elasticky striasli a les bol vyčistený. A vôňa lúčných rastlín zovrel mi dých v hrudi a naše dvojčatie neticho kráčali vpred. A dúha spoza močiara les sa opieralo ten vzdialený, ako triumfálna brána nebo sa nám otvorilo. Napodobňovanie angličtiny, čo skoro to vyschne vodou a tma prejde za svetlo, mesiac bude vyzerať ako hviezda a vyhlásenie nie na kameni vyrastú kvety a krtkovia získajú krídla, ako sa s tebou rozlúčime, to si povedal ty. Kvety nerastú na kameňoch, v zemi sú stále krtky, nepotrebujú krídla. A len ty vyplávala s niekým iným. Voda je stále voda, mesiac, mesiac, hviezda, hviezda a tma, tma a svetlo, svetlo zostal navždy. A len ty nie si so mnou a to je ten problém. Sľub vo chvíľach dlhých lúčený na svahu blednúceho dňa, nesplnené sľuby, priateľ môj, nič odo mňa nevyžaduj. Roky potuliek neskončili vlákno, ktoré spája srdcia a to len v nadmernej stálosti môžete ma obviňovať. Je blízko, hodina ďalšieho odlúčenia a opustím pokojnú prácu a podáme si ruky ako v piesni spievajú z nejakého dôvodu. Verím, že máme vo všetkom pravdu a sú silní vo svojej správnosti, nech nám svieti slnko slávy, trnistá cesta vojny. Ale ak zradná guľka, môj život bude prerušený od dievčati, jednoduchom a skromnom, v hodine svojej smrti si spomeniem bez toho, aby som si ťa mýlil s ostatnými, medzi dymom na boiskách zopakujem jednoduchý názov, vaše krátke meno ako názov svojej vlasti. 1939 ako kotva nevyplávajúca z vody. Ako môže kotva nevyplávať z vody? Ako sa môže mrak neutopiť vo vode? Ako môže vták nedosiahnuť hviezdu? A ako môže hviezda nespadnúť na zem? Tak na teba nikdy nezabudnem. A javory šuštia listami a ticho jaziera hluk ťažkých riek, všetko mi pripomína tvoj hlas. Možno nikdy nepochopím, z čoho mám radosť a z čoho nie, ale všetky cesty k vám domov vedú ma a nie cesty späť. Je mi ľúto, že aj tebe jedného dňa budeš navždy preč zo sveta, kde rastú kvety a rieky klopú na brehy. Ráno nevstaneš a ísť spať neskoro, cez sklá okenných rámov nebudeš sa pozerať na hviezdy. Napokon, ako predtým, v tme, pohľad do pozemských diaľav, tie hviezdy budú žiariť, čo sme spolu videli. Slnečnica, neviem, čo je na vine, ale tento rok bol suchý a zaváňalo to pálením rašeliny z vysychajúcich močiarov. Na plitkom prechode, tam, kde bolo
odkrytý kus dna, vystrčila vyschnutá tráva ako klince zapichnuté do piesku. Nič nepotešilo oko a objavil sa predo mnou ako vzdialené dvojča slnka za zaprášeným plotom záhrady. Rozkvitol bez toho, aby poznal smútok, uprostred horúčavy, uprostred dymového oparu a jeho okvetné lístky vyčnievali ako zuby kotúčovej píly. Vrástol do tesnej zemskej priepasti, korene pevne zvierajú a stalo sa mu užitočné, čo bolo pre iných katastrofálne. A stál som pri tom plote, zaprášené plachty mlčali a nedávajúc chlad, zakrpatené kríky sa skláňali. A pod mi stekal po koži prúdmi a obloha bola celá v dime a cítil som sa dusno, ale aj tak nezávidela som mu. A nikdy sa mi nesnívalo stojte ako žlté kvety na bylinkách, smrteľná únava, bezcielný pohľad zhora. Ranný vietor zapálil som oheň na čistinke a ľahol si na zem a pozeral sa, ako karmínové krídla ohňa chvejúc sa nad ospalou trávou. Ale júlová noc hustla a oheň ticho dohorel a keď som zaspal, potom vo sne stretol som ťa nečakane. So smiechom si mi povedal. Vstávaj, povedal si, som opäť s tebou a tvoje chladné pery cítiť to na horúcich perách. Zobudil som sa a videl som. Svitá vidno cez zelenú húštinu a rosa na tráve a všade naokolo ticho, aj vtáky mlčia. A nezostali po tebe žiadne stopy, len horkastá chuť na perách. Dnes ráno fúkal vietor a sype mi popol do tváre. Maľovanie val. V sekáči na stene visí obraz. Pod modrou oblohou horia vatry, kotly bublajú v ohni, ohne šľahajú priame plamene, trblietavé iskry v tme a v diaľke, v pozadí, rebel leží na zemi. Nech je mladý a šikovný, ale jeho cesty sa skončili. Jemu konopné laná, nezlomte sa a odíďte. Takže čaká na poslednú chvíľu, trápi nás smrteľná úzkosť a so zdvihnutou prednou nohou nad ním zamrzol obrovský slon. A tiché sepoji z nejakého dôvodu sa postavili do radu a ticho sprchovať sadze, živicové ohne horia. A neodvážim sa odvrátiť, čo ak sa odvrátim. A náhle prázdne steny sa budú triasť a všetko sa zmení. Plamene ohňov sa budú miešať, sepoji zmrzne bez dýchania a v pozadí ťažký slon pomaly spúšťa nohu. Staroveká pevnosť. Gitovič v diaľke zvonia krauské zvonce, pastier spieva, ale tu je pusto a divoko. Priekopu pokrývala hustá zeleň a jahody sú na strome červené. Prasknutý tmavohnedý kameň, hrdza zožrala liatinové skrutky a vyletiac z čiernych strielní, po večeroch úzkostlivo húkajú sovy. Nech je pevnosť nedobytná, ale čas šiel sám od seba a most zhnila bašta márim sú zasnená zeleň prepletená. Kde nepriateľ mrhal delovými guľami, kde bojovníci nepoznali zradu, teraz palina a ohnivý mak zrútené múry zobrali bez boja. Povieš, hľa, veže sú vysoko prebodnuté, priekopy zčerneli, ale čo zostáva teraz? Neučte sa nesmrteľnosť z kameňov a kvety a stonky paliny. Legenda o mŕtvych námorníkoch Británie na dne hlbokého oceánu, kde voda mlčí, nepoznajúc búrky a hmlu, stratené lode klamú. Zabúdajúc na zástavy a vlajky, ležia pochovaní ako v sklenenom sarkofágu, pod modrými hlbinami. Bez plachiet, v pestrých škvrnách, spávajú tam, ďaleko od mol, s vyrezávanými pannami na rostre prešli storočia loďami. A vedľa nich, ale bezpečnejšie, ležia ako čierna hora transatlantické spoločnosti celozvárané parníky. A stretli by sme sa tam, prvýkrát v takej absurdnej blízkosti, obrnené veže bojových lodí a pluhy slobodných morských. A v tom nemilosrdnom hrobe, odsúdený do večnej temnoty vaša Británia, synovia ležia, živí na nich zabudli. Okolo mŕtvych šumí studené vody a spodok je ohyprím si a plutvy hlbokého mora fluorescenčná ryba. Odpočívaj v pokoji mŕtvy, nesnívam a realita neláka, na tom nezáleží, ich lode nemôžu vážiť kotvy, drží ich bahnité dno. Odpočívaj v pokoji mŕtvy, žiadne utrpenie, žiadny spev vtákov, žiadne žlté polia. Ale raz za rok, legenda hovorí, aj pre nich je sviatok. Obchodník vstáva, zýva, počítanie zisku a tovaru a utieram si ruky kúdeľou, požiarník vstáva a nadáva. Majitelia statočných súkromníkov vstávajú, sú unavení zo spánku a pevnosť nástupných hákov opäť majú záujem. A hermetické poklopy po otvorení idú do temnoty hlbín námorníci mŕtvych ponoriek, vystreté ruky do tmy. Klepanie na prázdne stavce, zatúlajú sa do tej rokliny, kde medzi dvoma kontinentmi kábel je položený pod vodou. Vidieť kábel v tichosti ležia na plocho na dne a každá lebka stlačená chce váhy na olovo. A vyjasnia sa skutky a myšlienky živých, odoslania tajného kódu sú nejasné a čísla z burzových správ. A koľko bušov pšenice a čo sa stalo v ich krajine a čie vojská sú na čiej hranici a kde sa pripravujú na vojnu. A nech ostatné krajiny posilnia, ale každým rokom je to jasnejšie, na ich sviatok kapitáni počujú rozpad jeho impéria. A to je všetko. Ako od zásielok je nejasný a čísla v burzových správach, v tento deň je mŕtvým všetko jasné a mŕtvi sa hanbia za živých. Stanice medzi odľahlými štvrťami ozýva sa nepretržitý rev, tu je mesto podlomené železničnými stanicami, diaľkové cesty sa dali dokopy. Tu sa polnoc vkráda do svetiel,
tu svieti signálne svetlo, ulička, tu sú popruhy na zemskej hrudi cesty ležali ako opasok s mečom, tu vietor fúka, drsný a zvracia pre niekoho väčšie muky na stĺpoch rúr lokomotívy čierne transparenty odlúčenia. A sledovanie mi nie je cudzie priemyselné krajiny a moje pľúca sú plné do tretiny zanesené uholnými sadzami, ale milujem takmer k slzám, s blízkou a starou láskou, svetlá, otáčanie kolieza hukot nahnevanej pary. Bojovník plakala a stála na prahu a bojovník sediaci na čiernom koni, ticho povedal, cesta je dlhá, ale vrátim sa, nezabudni na mňa. Obchádzanie porážok a problémov, osud ho zaviedol na vojnovú cestu a vojna pokračovala a v deň veľkého víťazstva bol prebodnutý ostrým šípom. Medzi bojujúcimi priateľmi ich nedávny vodca, zomrel, neveriac v problémy a niekto to vytesal na náhrobný kameň slová vyslovené v delíriu. Hrob je zarastený bodliakom, bývalí bojovníci veci sú zabudnutí a dievča na neho najskôr zabudlo, potom zostarla a zomrela. Ale vytesané do sivého kameňa, prísne na svahu oslnivého dňa horia slová. Nech je cesta dlhá, ale vrátim sa. Nezabudni na mňa. Nesprávny sonet, na toto sa ma pýtať nemusíš. Poviem ti to niekedy neskôr o dievčati, ktoré pomaly odpovedalo o smutných a jednoduchých časoch. A teraz už len nesprávny sonet odpoviem na položenú otázku. Ver mi, mužská láska nestojí za slzy, na svete sú aj vážnejšie veci. V tomto svete sú vyššie úzkosti, vojna a práca a dlhé cesty, je im venovaný nesprávny sonet. A niekedy nechať dym spomienok o dlhoročných stretnutiach, o skorom rozchode žerie nám oči, ale neplačeme, nie. 1940 nápis na portréte natočil ťa neschopný amatér a sneh sa postavil do cesty. Ale viem, si to ty. Vidím za bielu snehovú búrku známe a roztomilé funkcie. Nechajte spáliť mosty do minulosti, to dievča, prefíkané a bojazlivé, nemôžem to vrátiť za cenu celého môjho života, ale na portréte ste nezmenení. Portrét nie je večný, nie je v tom žiadna jasnosť, príde rok a retuš nepomôže obnovte zabudnuté funkcie. Ale ak je na tomto svete láska, to som miloval. A žijete v sonete, kde som povedal, že si nezmenený. Petrohrad, vlhké klenby brány a steblá trávy medzi kameňmi, nemocničné lode, Petrohrad mojich detských čias. Balené s prefíkanou pamäťou toto mesto je vo farebnej hmle, do zlatej fólie minulosti, v rozprávkach je ružový celofán. Ale pamätám si dni hladovky, chlad, zrazeniny decembrovej tmy, z vianočného balenia jeho rohy vyčnievajú. Rebrá trčia prostredníctvom komfortu tenkého tuku. Petrohrad, bol si veľmi milý, ale nemohol si byť šťastný. Pojednanie o nesmrteľnosti, možno vôbec nezomrieme a smrť je vynájdená hrobármi a my, obyčajní ľudia, im veríme. Možno je smrť taká jednoduchá choroba. No, ľahni si a odpočívaš a ak vstanete, všetko pôjde ako predtým. Ale nie, len tak volá tvoja rodina lekári, držia si zrkadlo na perách, puls je cítiť na parádu a, samozrejme, volajú hrobárov a naozaj sa v tomto biznise vyznajú. Raz pravdepodobne budem smutne zabalené v dlhej krabici a prikryjú ho hlinitou pôdou. A prebúdzam sa z chladu, polospánok rukou otupená od spánku sa natiahnem do obvyklého balenia belomorka na lak zápasom, ktoré sú na nočnom stolíku vždy tam ležia, ale nie, nie je to tak. Toto všetko som vymyslel ja. Viem, že všetci sme smrteľní a ja veľmi dobre viem. Pohrebníci a lekári majú pravdu. A miloval som priehľadný chlad záhrady a spev vtákov a kvapky rosy na pohároch kvetov za úsvitu a vzdialené bzučanie vlakov a telegrafné drôty bzučia a vietor, ktorý otriasol vrchmi elastické borovice. Miloval som pohyb, bol som zamilovaný do veľkých miest a v tých, kde som bol a v tých, kde som nebol, ale najviac zo všetkého som miloval svoje mesto, kde je každý výmol v asfalte, naučil som sa to na mojej ulici, ale verím v nesmrteľnosť. Nechaj budem mať čas hniť v zemi 200 krát a skaly sa stanú hromadami piesku a rieky, ktoré sú zo mnou, sa stanú plitkými, chválili sa svojou hojnosťou a obrysy morských brehov, nové svietidlá sa zmenia, na oblohe sa rozsvieti, ale ten čas príde, keď príde nesmrteľnosť. Nie divu oheň a zem, vzduch a voda s výhradou nás. Viem, že bude čas, keď večnosť, piaty prvok, odovzdáme v požehnaný deň a v bielom tichu laboratórií vedci dokončia svoju prácu a vzorec pre nesmrteľnosť sa nájde. Uplynú ďalšie storočia a o smrti ľudia zabudnú. Dokonca aj slovo smrť pre nich sa pochopenie stane abstraktným, rovnako ako pre nás nesmrteľnosť. Zabudnú na smutné rituály, zabudnú na pohrebné reči. Nebude ich mať kto nosiť do hrobov bez brvní, suchý nesmrteľný a chryzantémy páchnúce rozkladom a dusné orgovány, odteraz budú len pre živých kvitnú kvety zeme. Potom hrobári zmenia svoju kvalifikáciu, niektorí chcú byť športovcami, iní možno sa dokonca stanú kritikmi a ďalšie zostanú pravdivé lietadlo, ale iné využitie nájdu ho a začnú vyrábať stoličky, stoly, stoličky a iné nevyhnutné predmety pre domácnosť a tiež klavíry a klavíry. A čo skoro všetci zabudnú na rakvy a je to len niekedy milenci, čo si od nich vezmete? Na stretnutiach a rozchodoch, ako to bolo zvykom po stáročia
prísahajte pred nimi, tak aj urobia prísahajte si navzájom vernosť až do hrobu, naozaj neviem, čo je rakva. Takže smrť opustí zem a o tom ľudia zabudnú. Mestá zeme mesto sa postupne zlúči do jedného a budú korunovaní jednou strechou a na svete bude večná jar, žiadna brečka, žiadny sneh, žiadny mráz. A aby sa lyžiari nenechali odradiť, budú pridelení do večného vlastníctva kúsok vesmíru za polárnym kruhom a nič sa tam nebude stavať. A bude veľmi ľahké žiť vo svete a radostne. Ale aj tak som si istý, akí sú budúci obyvatelia planéty, na životnej hostine sa na nás nezabudne a ustanovia špeciálny deň v roku, deň smútku, svetový deň smútku za všetkých ľudí, ktorí zomreli pred nimi. A v tento deň nebudú počuť žiadne piesne, celá zema všade bude ticho a ľudia si nás budú pamätať a navštívte starobilé hroby a kolumbária a pre kvety ozdobte ich. Ubehnú ďalšie roky a stará planéta bude ochudobnená a pre ľudí na zemi bude stiesnené a vtrhnite do eterických púští armády medziplanetárnych lodí. Ale pred odchodom zo zeme, snáď bude každý človek dlho rozmýšľajte, čo si vziať na pamiatku o planéte, ktorá je navždy opustená. A možno nejaký čudák milovník jazykov dávno zabudnutý, vojde do archívu a prehrabávajúc sa v zaprášenom odpade, náhodne vyhrabe túto knihu. A potom je na vyblednutej stránke, prečíta si, že som túto hodinu predvídal. Lesný požiar zábudlivý lovec v pokoji oheň nerozhádzal ani nerozdúpal. Vošiel do lesa a konáre horeli a neochotne fajčili až do rána. A ráno vietor rozháňal hmly a umierajúci oheň ožil a uprostred čistiny sprchlý iskry rozložil svoje karmínové handry. Spolu spálil všetku trávu a kvety, spálil kríky a vošiel do zeleného lesa. Ako vystrašený krdeľ červených veveričiek, behal z kufra do kufra. Ale zbzučal ohnivou fujavicou, kmene padali s mrazivým praskotom. A ako snehové vločky z nich lietali iskry nad sivými závejmi popola. Oheň zastihol lovca a utrpenie, dusil sa v ohnivom zajatí. Tento osud si pripravil pre seba, ale ako odčinil svoju vinu. Nie je to svedomie, z času na čas v tichu noci mám sen, že niekde som zabudol oheň a plameň už to bzučí, už ma to sleduje. Nie o nociach s tebou sa mi ani nesníva. Nie, ani sa mi nesníva o nociach s tebou, len by som chcel byť s tebou na karte, kiež by som s tebou mohol chodiť len na jar, azúrová lúka, lesná cesta. Nesnívam o tom, že sa s tebou ráno zobudím, chcel by som sa len ticho dotknúť tvojej ruky, opýtajte sa. Miláčik, povedz mi prosím, spal si pokojne a nemal si žiadne sny? Opýtajte sa. Miláčik, jedol za oknami, nebolo po polnoci priveľa hluku? Sú autá príliš bežné? Na ďalekej diaľnici márne trúbili? Nestmievalo sa večer príliš dlho? Nestriekala ryba príliš hlasno? Nenudil sa kukučka príliš dlho? Búchalo ti srdce príliš nahlas? Stiel s dôverou smeruje k svojmu cieľu. Stiel sebavedomo smeruje k cieľu. Pozrite sa, ako sa koľajnice rozbiehajú do diaľky, takže tam, v diaľke, v jednom oceľovom závite priestor by ich mohol spojiť. A my by sme tiež. Náš údel je však zložitejší. Čím ďalej ideme popri spáčoch dní s jedným cieľom, s iným osudom, o to viac s tebou nesúhlasíme. Cestná elégia je tu dievča, ktoré sa pýta, zabudnite na ňu, čo môže byť smutnejšie? Bola milá a škaredá, ale bol som hlúpy a túžil som po nej. O krásnych a nepokojných časoch moje srdce mi hovorí, že má rok, na železničnej zastávke navždy sme sa s ňou rozlúčili. Aké sú všetky slová malé pred láskou, urazím nimi lásku? Ach, koľkokrát tie zádumčivé šípy podarilo sa nám prebehnúť okolo nášho jasného disku. A to len včera v ťažkých obláčikoch dymu hučiaca červená šípka dychtivá do Moskvy sa prehnala okolo mňa známe miesta, kadiaľ prechádzala mládež. Bol som pokojný. Poslušne som sa pozrel, ako sa mihla nízka plošina, kiosk kvas, jarabina pri plote. Ale na chvíľu som mal pocit, že som v hmle známa postava a šuchot ľahkej látky a hlas, ktorý ma volá. V mojej duši sa prebudila spiaca rana a ja som chcel, veriac v túto lož, stlačte rukoveď brzdového ventilu. Na čo, na čo? Nemôžeš vrátiť svoju mladosť. Banálna pieseň, keď si sem prišiel, to je na oranžovej tapete, ako na poli, modré kvety rozkvitol v tých dňoch pre nás oboch, ale teraz ich vzhľad nie je rovnaký so skutočnými kvetmi na poli. Tapeta je vyblednutá. No, stali sme sa lepšími, alebo čo? Rozišli sme sa už dávno. Ako sa hovorí, pieseň sa spieva. Aj tak nefotím váš portrét na stene. Pod ním, držané v tme od teba, od slnka a od prachu, kvety nevybledli a pamätajú si všetko, na čo sme zabudli. 1941 sama jar sa túla vedľa teba. Vedľa vás blúdi samotná jar teraz v daždi, teraz v slnečnom prachu a nad záhradou sa objaví dúha, tam, kde dnes kvitli jablone. Drž si ruky ako ďalekohľad, pozri a ver aspoň kútikom duše, čo je jar na modrom kartóne, skúšanie farebných ceruziek. Všetko mi nestačí. Nech sa to stane o chvíľu, bez problémov vidím všetkých 7 farieb, ale stále si nemôžem pomôcť a čakať na 8. farbu, o čom som niekedy ako dieťa sníval. Letné noci milujeme v neskorých hodinách júlového večera, sledujte, ako para víry nad riekou a čakať na tichú tamburínu v mesiaci polnoc udriete
temnou rukou, a slnko sa topí v rúžovkastej pene a každým okamihom sa svet stáva temnejším a na lúky padajú tiene z hájov, ohýbanie trávy svojou hmotnosťou, a noc ako čierna veža stúpa, korunovaný strieborným kruhom, nad spiacim lesom, nad hmlistou lúkou, nad jazerom, nad humnami močiarov, denné kríky, poldenná tráva nemôžeme rozoznať matnú žiaru mesiaca, ako sny prerušené ráno v skutočnosti sa nás vzmocňujú. V takú noc, unavený stanca a narušiť strieborný povrch, morské panny na vodných elektrárňach sadnú si, aby si poškrabali dlhé vrkoče. Rozmazané tiene obrov bestarostne blúdiaci v temnom lese a škriatkovia z porcelánových pohárov na drôtoch pijú nočnú rosu. A môžeme veriť v akékoľvek šťastie, ako by v tejto pokojnej hodine od márnivosti a od falošného smútku chráni nás sama príroda. Šťastná nespavosť vo vašej krajine sa hmla plazí po humnách, rosá rastca opúšťa polia a mačka schúlená do klbka, nad vašou strechou spí oblak. A tiché blesky blikajú a žito dozrieva a záhrada odpočíva a ako unavené vtáky, sediac na konároch, spia veľké hviezdy. Môj vlak sa ponáhľa, dážď bičuje strechu, auto sa trasie rýchlosťou a noc, pritlačená na sklo, sa chveje ako čierny obrovský lastovičník. Kolesá klopú hlasno a nesúladne, ale aj cez dážď, na míle ďaleko, počujem, ako pokojne dýchaš. Dobre sa vyspí, moja šťastná nespavosť. Sú ľahké a ich osud je ľahký. Sú ľahké a ich osud je ľahký, v tichom lete nie je žiadna úzkosť, mraky sú ako mori v plameňoch, leteli sme smerom k slnku nad zálivom. Ako okvetné lístky neznámych kvetov, rozptýlený vzdialenou búrkou, leteli nad zelenou vodou, spadnúť na vzdialené brehy. A tu sa trstina prilepila na veslo, bezvládny volant sa krútila ťahal cikcaky. A my smerom k západu slnka pozdĺž unavenej vlhkosti nesprávny prúd ma niesol so sebou. Veríme vo víťazstvo. Pluky sú sústredené proti nám, nepriateľ zaútočil na pokojnú krajinu. Biela noc, najbelšia noc začala táto čierna vojna. Či to chce alebo nie a dostane svoje z vojny. Čo skoro aj dni, nie len noci, stanú sa pre neho čiernymi. Splňme si svoju povinnosť. Veľmi blízko Leningradu, sám, ale v bratskej bojovej zostave, momentálne som v službe na hasičskom sklade, stojím s vlečnou puškou. Predo mnou, za záhybom zeme, leží ako obyčajná lúka, miesto letiska Jensky a všade naokolo sú hniezda lietadiel. Za letiskom je tmavý hrebeň lesa. A potom, v horiacej noci, na nebezpečnej oblohe, na leningradskej oblohe, svetlomety široké meče. Vieme, že nepriateľ uzavrel obkľúčenie. Kúpetiu silných leningradských múrov motorizovaní bastardi sa plazili. Sme obkľúčení. Ale to nie je zajatie. Vieme, že nepriateľ zvyšuje svoje útoky, letáky sa nám vyhrážajú smrťou, zhadzuje bomby a možno pripravuje horčičný plyn aj levisit. Ale máme benzín a máme zbrane, dala nám ju vlasť. Prisahali sme vernosť a všetko, čo je potrebné, je urobíme všetko pre obranu Petrohradu. Ó priatelia, v budúcich skúškach nech je svedomie každého čisté. Kým nám chovateľ nedá zmenu, neopustíme náš post. 1942 semafor na stanici, keď som vystúpil z prednej línie, hľadaj inú cestu na západ. Za semaforom je cesta zarastená trávou a koľajnice sú pokryté tupou hrdzou. Nepriateľ leží nedaleko odtiaľto, tu les poplašenia a divoko šumí. Ako uhlie padajúce z ohniska, na Pražcoch horí šarlátový karafiát. Prešlo takmer 12 mesiacov od dňa, keď sa blokáda sprísnila a semaforové biele krídlo odvtedy už nikdy nestúpol. Bojovník, cesta vojny je krutá a ťažká, niekedy je to neznesiteľné, všetko však závisí od nás. Sme voľní úplne vrátiť to, čo sme stratili. A vedzte, idete do krvavej bitky cez bariéry, výstrely a výbuchy, nielen za vami, aj pred vami vaša zem, vaše lesy a polia. Vyhráme. Bojujte o deň, kedy nepriatelia padnú. Potom choďte znova na západ, vlaky pôjdu podľa cestovného poriadku a hrdza zmizne z oceľovej cesty. Potom sa dym z pušného prachu usadí a šedá polotma bude rozptýlená a semafor mávne krídlami, ako vtáky mávajúce, keď opúšťajú klietku. Jar v Leningrade a prichádza jar. A mokrý vietor od mora a ľahká vôňa lesnej zelene a každý deň je slávnostný a jasný, ako minulá, nevojenská jar. Ale stará kupola katedrály je šedá, pamätáš si, bolo to jasné zlato a okná zaslepené predlejkou a temnota noci, zlovestná a prázdna a to je všetko, kamkoľvek sa pozrieme, kamkoľvek vkročíme, všetko nám hovorí o prebiehajúcej vojne. Ale Leningrad, ako predtým, je nedobytný, tým, že všetko zažil, je dvojnásobne silnejší. Búrka ho ešte neprešla, prsteň nepriateľov ešte nebol zlomený, ale dýchaná jara vyzerá smelo, skvelá vec, ktorá príde, je v tvári. Víťazstvo, smrteľný rozhovor trvá predela, z nabrúsených bajonetov kvapká krv, víťazstvo nechodí vo venci ruží pred nahnevanými plukmi. Jej prísna tvár dýcha hnevom, jej cesta je nepokojná a vzdialená, na jej osobe je trňová koruna, ľahnite si z ostnatého drôtu. Všetko je nevyhnutnejšie, všetko je prísnejšie, volá boj.
bojovníkov do boja a čierna odpušného prachu a krvi ruky smerujúce dopredu, a oháňaný stepnými vetrami, osvetlené plameňmi ohňa, jej plášť vlaje nad nami fialové transparenty prešpikované guľkami. Vtáky sa toto leto nevrátili. Vtáky sa toto leto nevrátili do blokovaného mesta Leningrad, ale na jeseň ako predtým, v tomto parku stromy žiaria bledým zlatom. Tu nie tú úniku z minulosti, ste radi, že si to nepamätáte, ale je to s vami. Námestie, ktoré poznáte z detstva, nedá sa to nijako obísť. Tu si behal ako hlúpy chlapec, meškať na hodinu kvôli lapasom, tu na ceste pokrytej snehom, prvýkrát si sa poboskal. A osvetľuje slabé svetlo západu slnka lavička pri nízkych topoľoch, raz si ho vyrezal nožom iniciál jeho priateľky. Ale všetko na svete je horšie a jednoduchšie, čo ste si mysleli v posledných rokoch, prišla vojna, zuhoľ na tela háje a hádzať vlaky z kopca. Opýtajte sa sami seba v tento jesenný večer, čo ste urobili pre svoju vlasť, na minulé, na budúce stretnutia, boj pokračuje o toto námestie, o mesto. Očakávanie, pamätáš si na časy, drnčanie kovu, som rád, že pracujem vo dne ju noci, prístav a stanica sa ozývali, takto volá brat brata. A k odchádzajúcemu vlaku loď, ktorá opustila molo cez štvrte a základne odpovedal veselým pípnutím. Teraz v prístave nepočujete žiadne piesne, dym neprúdi do výšin, pokryté hrdzou a plesňou vybavenie v prístave. Lode sú položené za molom, vidia more, ale dni plynú, kým je im súdené čakať na odplávanie, zahnala ich sem blokáda, kotvy vrazili dnu, o tiché prístavy však nie je núdza obrom, ktorý spenili moria. Stanica stíchla, ostrý hukot, vo všetkom je vytlačené ticho, nie je tu nikto iný na rozlúčku, s nikým iným sa tu stretnúť nede. Asfaltová púštna platforma odchádza do diaľky, hmla a tma. Tu sú lokomotívy diaľkových liniek, blokáda nás zahnala do slepej uličky. Stoja temne a prísne, ticho hľadiac do diaľky, snívajú o dlhých cestách a koľajnica je trblietavá oceľ. Nepotrebujú spánok ani miesto na nocľach, pred nimi je cesta rovná ako meč. Och, len im dajte bežať oceľové svaly za každých okolností. A mesto, pohľadom sokola preniknutie do dymovej tmy dňa, stojí ako nesmrteľný obr v kruhu kovu a ohňa. Príde hodina, nezastaviteľná, moje mesto bude napredovať a ako obrovská pružina, nepriateľ bude hodený na západ. A pod skrutkami je biela pena, baltská voda bude vrieť a ako ohnivé šípy vlaky sa ponoria do hmly. A po mnohých dňoch noci, v olejovom lesku a dyme, stanica sa prebudí a rachotí a prístav mu odpovie. Leningrad, moje mesto je neústupné a pokojné, suchý pohľad nie je zaslepený slzami. V tmavých očných jamkách má diery, hluchý muž sa zúrivo pozerá na západ. S hrdosťou očakáva plánovaný dátum, aby sme zmietli všetko, čo jej stojí v ceste, náhle, spravodlivé a kruté, vyrovnajte všetky skóre s nepriateľom. Hluchý hnev mesta vybuchne a pre nepriateľa príde posledný súd a domy budú padať zo svojich miest a hrmieť a ulice prejdú do útoku. Každý pôjde do boja, aby pomstil muky, kanály sa rozlievajú cez brehy a natiahol svoje spálené ruky, stromy prídu zadusiť nepriateľa. A do zdrvujúcej, víťaznej bitky, zvonenie ťažkým brnením, bronzový jazdec sa bude ponáhľať za pulkovo, poháňanie hrdého koňa. A v hukotu a brúsení kovu, v okamihu prebleskne všetkými cestami, zo stanice Finliandský station skvôre obrnené auto sa ponáhľa smerom k Uricku. Všetko kamenné, medené, živé, všetko pôjde do boja, keď príde čas a tanky, nahnevane a intenzívne vili a pešiaci kričali hurá, takže nepriateľov betónový pás bude rozdrvený a budeme bojovať vpred a z každej stanice pancierový vlak pôjde na západ. Zrkadlo ako úder strašného barana, polovica domu je tu zbúraná a v oblakoch mrazivá hmla, zuholnatená stena sa dvíha. Dodnes si pamätajú roztrhanú tapetu o starom živote, pokojnom a jednoduchom, ale dvere všetkých zrútených miestností otvorené visia nad prázdnotou. A nechaj ma zabudnúť na všetko ostatné, nemôžem zabudnúť, ako sa trasúc vo vetre, nad priepasťou visí nástenné zrkadlo vo výške 6. poschodia. Nejakým zázrakom sa nerozbila. Ľudia boli zabití, steny boli zmetené, visí, slepé milosrdenstvo osudu, nad priepasťou smútku a vojny. Svedok predvojnovej pohody, na vlhkej skorodovanej stene teplo dýchu a niečí úsmev je uložený v sklenených hĺbkach. Kam zmizla, neznáma, alebo sa túla po cestách dievča, ktoré sa do neho hlboko zahľadelo a ona si pred ním zapletala vlasy, možno toto zrkadlo videlo jej posledná chvíľa, keď ona chaos úlomkou kameňa a kovu, spadol a uvrhol ho do zabudnutia. Teraz sa na to môžete pozerať vo dne noci tvár tvrdej vojny. Sú v ňom blesky z výstrelov a sú viditeľné alarmujúce žiary. Teraz ho dusí vlhkosť noci, požiare oslepujú dymom a ohňom. Ale všetko prejde. A bez ohľadu na to, čo sa stane, nepriateľ sa v ňom nikdy neodrazí. Presne také, o akom deti snívajú. Presne tak, o čom deti snívajú, teraz ako hmla, teraz ako dym, dnes ráno celkom nečakane sneh sa usadil na tvojom prahu. Cesta, včera ešte vlhká, bielenie pod úpetím zimy, horí ako diamantový plameň,
vedie do vzdialených kopcov. Stromy, ako pred popravou, pripravený ustúpiť na hrebení, nad bielým útesom mrazené stoja. Choď hore po zamrznutých blokoch, majte oči na útese. Nie je to prvýkrát, čo ti napadol sneh, ale možno, naposledy. 1943 pre Leningrad. Čím krutejšia bitka, tým nesmrteľná sláva. Pretože bojujete za Leningrad, medaila z nehrdzavejúcej zliatiny dnes ti bolo udelené, vojak. Prejdú roky, prejde séria storočí a buďme smrteľní, ale z generácie na generáciu tieto medaily sa budú odovzdávať a naša sláva nás prežije. Ale pamätajte, nepriateľ nie je ďaleko, je blízko, zasiahnite ho guľkou aj bajonetom. A rozprášiť jeho popol blízko Leningradu, zdôvodniť odmenu v celom rozsahu. Úder bajonetom, úder pažbou vo veľkom, odveste ho z mestských predpolí a nech tvoja duša nepozná strach, aká je táto zliatina nehrdzavejúca. Nech metaforické kone rehotajú. Nech metaforické kone rehotajú, šíp spieva, keď letí z diaľky. Sám viem, že život je pred očami, tá čiara je jasná a krátka. Nie veľmi dlho a nie veľmi ísť až do posledného odpočinku, ale cesta nie je smutná a nie strašidelná a cestou je o čom premýšľať. Sonet pod paľbou, prišiel tvoj čas. Neľutuj minulosť, ale zapamätaj si všetko. Kryštáľový chlad záhrady a lúč slnka a šuchot padajúcich listov a dievča pri žltých topoľoch. Spomeňte si na ňu bez horkosti. Netreba ju volať ani preklínať, nechajte kyslý chlad vstúpiť do vášho srdca ako vôňa mety, ktorá sa nesie z polí. Kmene náhrobných cyprusových stromov existujú medzery. Obloha je pokrytá prašnými mrakmi, úlomky ocele a kameňov lietajú. Spomeňte si na ňu teraz naposledy. Hit, medzera a hrudy padajú. Žiješ, potom na ňu zabudnite. Šípka, tu boli základy vymleté do piesku vojnou, každá hrst zeme obsahuje smrtiaci fragment. Každý krok vpred je platený krvavou cenou, táto dovolenková dedina bola dobitá len na 9. útok. Nie sú tu žiadne domy, žiadna tráva, žiadne ploty, žiadne ulice a kríky a stromy oholili mušle, ale šípko výker nie je preto, že má farbu krvi, prežilo a kvitne medzi odpadkami, sutinami a popolom. Zatni zuby a ticho kráčaj po smutných miestach, pomstite zabitých v boji a zabudnite na strach aj únavu. Nehľadaj hroby, nechajte túto záležitosť na kvety, videli všetko a nenechajú dlho kvitnúť. Okvetné lístky padajú. Medzi týmito rozbitými cestami vietor, neopatrný a hravý, ich rozhádže a rozhádže. Ale každý okvetný lístok nájde hrob hrdinu, pretože tu snáď nie je kam inám spadnúť. Leningradka sedí, skláňa sa nad kresbou, bez toho, aby počúval hukot poplašných sirén. Jej projektom je vysoká obytná budova, takmer pripravený, aspoň zajtra môžeme stavať. A za oknom, za závesom, všetko silnie motory kvíli a sirény hučia a od streľby protilietadlových batérií, ako v krči sa steny chvejú. Potom úder a hneď zhasne svetlo a sklo cinká a jeseň dýcha cez okná a za stenou sused hovorí. Znova, do pekla, pustil som to niekde blízko. Vstáva, pokojná a bledá, kráča, dýcha, ako by liezol nahoru, ona, teraz už nepotrebná, je z okna odtrhne maskovaciu oponu. Svetlo ako deň, spálené ohňom rúžová miazga visí z neba a dievča stojí pred oknom, hrízd si pery, aby som neplakal. Za plochou a širokou pustatinou, nad prašnou kaky trávou, horí ako fakľa zdvihnutá do neba, obytný, vysoký, stookenný dom. A tak znova vezme dosku na kreslenie, namočte do maskary, potlačte chvenie prstov, ponáhľať sa vo svetle žiary noci do rána dokončite súťažné kreslenie. Jedného dňa, vôňa vtáčej čerešne je horká a smutná, suché mŕtve drevo vonia ako gáfor. Mlčíme, kotvíme na breh, pretiahneme loď na vlhký piesok. Tu trčia z vody ako krokodíl naštiepané polená naplaveného dreva. Tu sme kedysi blúdili, tento breh rieky. Nie je potrebné túžiť ani ľutovať. A pohľad na breh sa nezmenil. Jasný chlad padne na srdce a telom vám prebehne mráz. Na srdce padne trpký chlad, pozrieme sa do hlbí na výšok. Jar, jar, čo ešte potrebujeme? Opäť sme tu a všetko opäť kvitne. Jar, sme rovnakí v mysli a krvi, ale nemôžeme vrátiť čas, keď sme zdraví, zdraví, nevnímali svoje šťastie. Lokomotívy hučali na stanici. Na stanici hučali lokomotívy, žeriavy škrípali pri studniach a šarlátové, slávnostné ruže za zaprášenými plotmi kvitli. Stretli sme sa večer pri rieke, išli sme do vzdialených polí, tam, kde za piesočnými kopcami zem dýchala prastarým tajomstvom. Tam a dodnes vohybe rieky, na polceste k tvojmu domu, v prázdnej noci, lomiac rukami, naša minulosť nás hľadá. Prečo? Na svete je veľa bielých a šarlátových ruží, na oblohe sú vtáky a v potokoch voda, existuje život a smrť. Ale nie zo žiadnej stanice v minulosti nejazdili
žiadne vlaky. Moje mesto, ako je to dávno, keď som prešiel cez roviny a močiare, vlámal sa do neho nahnevaný nepriateľ a o jeho liatinových bránach zlomil si pancierovú pesť. Keď som bránil svoje mesto za cenu problémov, Leningradčania nevzdali Leningrad, áno, sú v ňom uložené kľúče od hlavných miest iných ľudí, v zahraničných hlavných mestách k nemu nie sú žiadne kľúče. A my, ktorí sme poznali oheň a hlad, neporaziteľní vo svojom meste a nerozbíjajte brány tohto mesta nie hladom, nie oceľou, nie ohňom. Stál ako strážca v pochmúrnej zátoke, ponorenie veží do ohnivého úsvitu. Sú bohatšie mestá, sú šťastnejšie, nájdu sa aj pokojnejšie, ale nič krajšie. On vyhrá, on zahojí všetky rany a lode vstúpia do prístavu, ako predtým. Ako jamy pre budúce budovy, za mestom boli zákopy. 1944 rozlúčka úlomok zasiahne pod ľavú bradavku, tráva v priekope z červenie. Porežem si prsty na stonkách ostríc, budem žiť o minútu dlhšie. Rozvinie sa film bezprecedentnej dĺžky, natáčané dlhé roky. A detstvo a mládež a stretnutia a sny, je tam toľko záberov. Separácie cesty, úsmevy, domy, svoje a cudzie hriechy. Ktorý operátor sa zbláznil, natáčal tento chlap nezmysel, ale domy a mosty padnú na svoje miesto, ploštice a javory v kvete, keď sa objavíte na obrazovke príval všetkého rozruchu. Budeš stáť pri modrých hluchých riekach, na poliach oblečených do jary, tak smutné, ako by navždy prišla ma opustiť. Zakričím na teba, miláčik. Počkaj, ešte nie je čas rozlúčiť sa, zavolajte sanitárov aj obyčajnou niťou srdce nech lekári zašijú. Prial by som si, aby som mohol žiť aspoň hodinu, dokonca aj krátky deň, temnotu tak veľmi nechcem. Koniec koncov, nemohol som sa na teba prestať pozerať, prečo sa lúčiš? Prvá láska Andrej Petrov bol zabitý granátom. Našli ho mŕtvého nedaleko čerstvého krátera. Pozrel sa na oblohu bez mihnutia očí, preliačená prilba ležala bokom. Bol pokrytý ťažkými šrapnelovými ranami a výbuch roztrhal oblečenie na stuhy. A sme s krvou nasiaknutých vreciek mŕtvemu zobrali jeho doklady. Aby každý, kto napísal listy súdruhovi, hovorte o jeho nečakanej smrti, vytiahli sme jeho knihu s adresami a 5 fotografií v opotrebovanej obálke. Tu je ako dieťa, tu sú jeho bratia chlapci a tu je so svojou sestrou na chate. Ale niekomu vypadla karta z knihy, zabalené v priehľadnom celuloide. Túto kartu nám neukázal. Prvýkrát na ihrisku, uprostred ranného oparu, zmetene sme sa pozreli na toto dievča, veselé dievča v ľahkej blúzke, v slamenom klobúku so širokým okrajom, šibalsky a prísne sa na neho usmievam, stála na širokej čistinke, kde sa lesná cesta rozbieha do diaľky. Budeme písať listy rodine a priateľom, upozorníme ich na neočakávanú smrť, pošleme im peniaze, vrátime im obrázky, na každú obálku napíšeme adresu. Ale ako sa dostaneme cez kráteria hrudy, na neznámu zem, na lesnú čistinku? Zrejme si pamätal adresu toho dievčaťa, že si do knihy nenapísal poznámku. Neexistuje spôsob, ako sa tam dostať, žiadne cesty, nevieme ju nájsť. Ale hádali sme správne, komu by sme mali vrátiť túto malú fotku, ktorá bola roky uchovávaná v mojom srdci. A v hodinu, keď sa tráva natiahla k úsvitu a diera zčernela na nízkom kopci, vypálili sme 3 salvy a túto kartu dali to do vrecka Petrovej tuniky. Na kameni mi vyrastie si výmach, kam pôjdete? Budem čakať v záhrade a jablone s rúžovými lístkami ticho padnem na tvoje ramená. Som javorový konár v bielom lesku, bleskov zaklopem na okno. Na poludnie na lúke v tichosti ti pripomeniem seba a utekám ako oblak na slnko. Ale ak to bude neznesiteľne smutné, nebudem ležať na hrudi ako kameň smútku, dotknem sa tvojich očí živicovým dymom. Plač ešte trochu a zabudni. Stretnutie na predmestí, úryvky z básne, nečakajte tu široké zouše obecňovanie. Vojnové utrpenie je stále v plnom prúde, pamätáme si dym horiacich dedín a mestá dobité v boji. Pamätáme si stretnutia, mená a dátumy, separácie, bitky, počty plukov, ale my nie sme kronikári, sme vojaci, za pochodu si nepíšeme denníky. Nie sa čomu čudovať, sme v bitke, uprostred toho, viditeľná je len naša vlastná oblasť bitky. Aby sme nezaostávali za tými vpredu, nemali by sme sa obzerať. Prejdú roky, potom ctihodný básnik kmeň v knihe Múdry a jednoduchý cez si to zouše obecnení a úvah príbehy sú naparovacia infúzia, aby navždy bez zákalu, šumivé a čisté až do dna, v celej svojej krutej a krásnej podstate naše časy sa objavili po stáročia. Naše mesto rástlo. Pod ťažkými valcami, ako nové storočie po minulé storočia, asfalt ležal na drvenom kameni, aby nám bola cesta ľahká. Vo večerných hodinách benzínu modrý opar ulice sa trhli. Vo vzdialenosti pod nákladom klesla k vodoriske, lode slávnostne zatrúbili. A kde sme sa včera hrali na schovávačku, kde hrdzavý odpad ležal v neporiadku, tam, kde sme postavili chatrče viac ako raz, teraz, keď sa naše túžby splnili, nad voľnými pozemkami sú ľahké budovy pred našimi očami siahali k nebu. Až na jar, keď prídu termíny, potoky zazvonia
a vtáky budú lietať, boli dni, keď hodiny neprichádzali do úvahy a zápisník bol pokrytý fľakmi. Potom dievčatá ťahali za vrkoče, cez okno sme sa pozreli do školskej záhrady, jasné otázky pre učiteľov odpovedali striedmo, náhodne, boli drzí hlúpo a bojazlivo a pri tabuli, drobiac kúsok kriedy, bez ohľadu na to, aká ľahká môže byť úloha, mlčky stáli, kým nezazvonil zvonček. Vždy krásne a zahmlené, zbaviť zem odpočinku a spánku, z vln zálivu a na diomene Leningradská jar prichádza. V plášti hmly a perleťovej peny kráča, nevinná a hrdá a krotko si olizuje kolená tvrdohlavá baltská voda. V prístave hučia chrapľavé sirény, vlečný parník neva sa plazí, úsmevy kvitnú, steny dýchajú morom a na firevalloch kvitne pleseň. Jar, tkané do ružovej hmly, svet je vysoký a výška je blízko a zrazu, v ľahkom a náhlom impulze, sladká túžba sa zrúti do vášho srdca. A nie je za čím byť smutný, ale predsa ťahá nás sila silná ako smrť. Putujte po otvorených priestranstvách off-roadu a pozri sa do bezodných bazénov, závisť rastliny, hviezdy, vtáky a odmietajúc pokoja milosť, túžiť po nevyhnutnom šťastí a verte v sny a čakajte na neočakávané stretnutia a páliť ohne na mierne sa zvažujúcom pobreží a počúvaj, ako voda spieva v tme a zmeniť vychodenú cestu pre úzke cesty, ktoré nikam nevedú. Aj keď sme rodení obyvatelia mesta, ulice boli pre nás preplnené. Za lodenicami, domami, garážami privítali sme príchod jary. Kráčali sme k moru, kde sme triasli doskami a roztrhané, navíjajúce sa siete, na pobrežie, páchnuce blatom a rovinou, voľná voda sa valila dovnútra. Ach, aké ľahké tu bolo myslieť a dýchať, aké ľahké bolo veriť v budúcnosť. Duša je ako otvorená plachta pre všetky vetry, široko roztiahla krídla. V priebehu rokov sme zmúdreli, dozreli, ale ako keby sme v detstve mali zem ako paluba niekoho, kto neverí v plitčiny, loď lietajúca za šťastím. Bol jún, nie ako leto, bolo chladený vetrom a dažďom, ale konečne, slnečno, dobre, okrem toho bola nedeľa. Stretli sme sa pod dreveným oblúkom, jas zhral v diaľke chelita. Všetci sme uličky, všetky cesty parku dnes ráno nás s Tamarou navštívili. Po prejdení kioskov a kolotočov už nepočujem nikoho hlasy, sadli sme si na zelenú lavičku pri slnečných hodinách. Bolo tu absolútne ticho, ak ste si vybrali zelené bývanie a zdá sa, že všetko tu bolo stvorené, aby nastolila svoju nadvládu. Len spoza parku, z ohybou rieky, kde je špliechanie vlny, kde je šumenie trstia, údery vesiel, ľahké vrzganie veslíc sotva sa k nám z diaľky dostali. O čom sme hovorili? Je to naozaj potrebné? Pamätáte si šťastné slová? Pamätajte si ich, nie je tam žiadny sklad, žiadny strach, vieš, neboli to oni, z čoho sa mi zatočila hlava. Verili sme v budúcnosť ako deti. Aké problémy sa nám môžu stať? Nikto na svete a nič na svete nikdy nás nemôžu oddeliť. A čas plynul. Blížilo sa poludnie a malá čierna šípka, tieň času, na kamennom disku okolo 12:00 som sa už suverénne plazil. A smiali sme sa, ešte sme nevedeli, že kráľovstvo ticha pominulo, že naše diaľky sú pohltené plameňmi a sme odsúdení na oddelenie, to zlomenie väzieb všetkých objatí, všetky prísahy a záruky, v túto hodinu osudný ciferník z černie vojnový šíp mieril na nás. Môžem zabudnúť na deň, keď som bol v sklade v kasárňach, dali mi slávnu bužinku, čiapka a khaki oblečenie, opasok a plachtové čižmy, vyzúvam si nízke topánky bez smútku, vyskúšal som si tvrdé topánky. Och, znamenali veľa, prvé kroky budú ťažké. Kedysi som kráčal životom, ako by som kráčal po parketách, ale osud skončil pokojne, obujte si tieto kované topánky, okamžite som cítil, aká drsná je zem. Drsná zem, sú na ňom cikcakové zákopy, zvetrané hlavy kameňov, lesy, hroby, močiare a rokliny, nedá sa po nej prejsť v nízkych topánkach. Chladná krajina, keď mušle pískajú, pripravujem pre teba ničotu, musíš sa toho horúčkovito držať, aby z nej mŕtva neodpadla. Keď je ako ranené vtáča, bije krídlami, milovať ju a život, vedieť, ako sa schovať a pochovať sa v ňom, aby ťa do večera nepochovali. Zachránila tvojich priateľov v problémoch, buďte jej teda naozaj vďační. Po príchode prvého signálu môžete sa od nej odtrhnúť. Pošliapať to, zaútočiť a chráňte ju pred nepriateľom, máš na sebe khaki tuniku, noste dôvtipné čižmy. A tam už bol obsluhovaný nákladný vlak, čas odchodu je už nastavený, už odpočúvaný telegrafným kódom a objednávka bola prijatá na vykonanie, zbrane sa už nabíjajú na plošiny a zmetené kone, jazda na koni, nadávanie kvôli formalite, vedú nás do vagónov. Slnko je stále silnejšie, v chrbte vojakov štípe horúčava. Premene, pružiny a háčiky vrzgajú
vyzerajú a vonia ako chloroforma kyselina karbolová sanrotľanové balíky. Smerovali sme na západ k boju, pozdĺž ciest smerom k nám, k spáse, na východ, v celej svojej úbohej rozmanitosti bol tam nekonečný prúd utečencov. Zabudnúť na odpočinok a nocľah a deň a noc, od rána do rána, chodci kráčali, vozíky sa pohybovali, nákladné autá, dodávky, traktory. Ako nenahnevane a nepokojne vzdychali, unavený bík zasičal ako muž a so sklonenými hlavami ako na bitúnku, kravy putovali za vozmi. Pozerali na nás v súmraku cez palisádu mihotajúcich sa bajonetov unavené, neplačúce deti, držanie sa na bokoch nákladných aut. A ženy, ktoré prišli o domov s kruhmi prachu okolo nevyspatých očí. Ach, akí sú smutní a prísni, pozerali do diaľky, ako by nás nevideli. Pri rieke, na miernom svahu kopca, obsadili sme obrannú líniu. Bolo ráno, kde si zaduneli kone, letný vzduch bol radostný a svieži. A odráža sa vo vode a blízko k oblohe, nie súžovaný horúčavou, neprášený vetrom, svet bol v to ráno čistý a tichý, ako by zaletovaný do kryštáľového hranola. A kopali sme zákopy a lopaty rýchlo a ľahko prepichli zem a delo strelecká paľba silné hukoty zahrmeli niekde veľmi ďaleko. Hlinené hrudky boli chladné, na tráve spali kvapky rosy. Niečo, čo si jednoducho nepamätám v tých tichých ranných hodinách. To nedávne sa zdalo už dávno, je to pre nás na konci sveta? Veselý dážď klopal na biele okenice, zora bolo červené a jablone kvitli. Bolo to pre nás, že vtáky spievali v hájoch, potok zazvonil a zlý deň zmizol, keď sú uličky zelené tunely zobrali nás do šťastného súmraku, boj sa blíži. Alarmujúci hukot motorov a modrastá stena dymu a tak v zemi, ako zápalka na pušný prach, nastalo predbúrkové ticho. Zem zamrzla v nejasnom očakávaní, všetko sa skrylo, zamrzlo, len z rieky, ako tichý vzlik, ozval sa k nám bublavý zvuk. Všetko tam bolo ako v bezprecedentnom detstve, piesok, vášky, priehľadná sľuda, ale dievča, zabudnuté počas letu, voda klopala na kamene a plakala. Z vyblednutého, z nebeskej diaľky osudný rev bol stále bližšie a bližšie, a videli sme kríže na krídlach a počuli padajúce zavíjanie. Nepoviem ti nič do detailov, pamätám si, stlačil v hisky obručov, svet sa potácal, prachotila chvel a zrútil sa, rozpadol sa na kusy. A opäť vstal pod závojom prachu a bomby kvílili, búchali a vili, zdalo sa, ako keby nám vytrhol viečka tak, že svetlo sa zahryzlo do zreníc unavených očí, koslepujúcim polom elektrického zvárania smrť nás pevne spútala. Boli sme zvrhnutí a utopení výbuchmi, po chrbte mi prebehol štipľavý mraz a ako cvičenie pekelného vrtáku, v tlmených výškach hučali vrtule. Potom sa bombardovanie skončilo. Za ňou začalo delo strelecké ostreľovanie, zahrmel v nepretržitej zúrivosti stále zúrivejší, stále bližšie, stále silnejší. Bežal by som, vo veľkom by som sa zabáral do zeme, staňte sa kameňom, riekou s tichým dnom. O, prvý boj, keď je v rukách strachu puška sa trasie, a čierny stĺp zeme, kameňov, dymu stál neúprosne pred priekopou, ako čierny hrobový cyprus a na chvíľu visel vo vzduchu. Tlačil ma dym, čierne výpary, úlomok zavíjal. Predhnite sa, rýchlo sa zohníte. Suchý piesok postriekal zrná, prešli mi po tvári ako drsné strúhadlo. A môj sused spadol na dno priekopy a na chvíľu som si pomyslel. Naozaj, je toto smrť? Áno, bola to smrť. Na čele sa mu leskli kvapky potu a trpká smrť zýva vojakovi stmauli lícne kosti. Ale ja sám som sa v tej chvíli stal vojakom. Môj dých bol naplnený hnevom v mojej hrudi, úzkosť, myšlienky a pochybnosti, všetko v tej chvíli zostalo pozadu. V mojej duši sa prebudil spiaci hnev, zahnal strach a zahnal únavu. Boj z obklúčenia, ustupovali sme. Tu je to, problémy. Prechádzali sme púštnymi dedinami, mestá boli obklopené lesmi. Na vytvorenie poslednej bariéry a vyhrať tento veľký boj, cesty smútku, do Leningradu kráčali sme a vyhodili za sebou mosty. Na kopci, kde sa stretávajú cesty, vedúci na západ a juh, zaradili nás do pohotovosti, zachmúrený politický inštruktor nám predniesol prejav. Už nejaký čas sa túlame po močiaroch, nech je tu potrebné podľa akýchkoľvek výpočtov, za každé, niekoľko úmrtí, ale pre nás nie je cesty späť, musíme tak veľmi prilnúť k tejto krajine, takže spod nechtov vyteká krv. Odkiaľ prídete, na tom nezáleží, odteraz ste všetci len Leningradčania. Pozeráte a rozumiete, bratia, štvrtok 243. Teraz sme predurčení chrániť. Toto nie je prvýkrát, čo som videl tieto steny, neva, záhrady a plotové línie, ale v tom momente v bezprecedentnom svetle predo mnou sa objavil Leningrad. Celý bol v ľahkom predvečernom opare, mraky boli červené nad vežami, na stenách, ako ružové kúsky ľadu, sklo sa lesklo, stále neporušené. Odvtedy sa mi o tom v noci snívalo, moje rodné mesto je neporaziteľné, v celej svojej kráse i smútku vyvstáva v tej chvíli predo mnou. Z nemocnice som odišiel v zimný deň. Triaslo sa a triaslo a bola krieda a tlieskal iba na strechu nemocnice, ako zranené krkavčie krídlo. Asi by som skončil úplne, výchrica by ma úplne zrazila z nôž.
nohách, ale pre mňa balenie belomorkanalu okolo idúci vodič mi pomohol dostať sa dozadu, vysadil ma na zákrute, napravo od neho, povedal toto, najprv pôjdeš cez cintorín a odtiaľ je to už do mesta maličkosť. Prechádzal som sa snehovou fujavicou, napínajúc sily, opäť sa to zapotácalo a zrazilo ma z nôh a masové hroby sa tiahli do diaľky ako násypy neznámych ciest. Ach, cintoríny krutých dní obliehania v mrazivom fosforovom prachu, tam sa cez ploty sypala smrť vlny čerstvo vykopanej zeme. Tam po ceste, potácajúc sa ako opity, starý muž sa doplazil k hrobu s rýľom, stál tam bokom pri čiernej jame veľký kamión zakrytý plachtou. Tamto pod lopatou znelo ako ruda zamrznutá bažina tá zem a metelica zavíjala zlostne, divoko a zmietol hromady mŕtvol. Toto mesto bolo hrozivé a smutné, topenie v súmraku a snehu. Usadil sa v ňom hlad, ale nie hlad boli ovládaní a nenávidení nepriateľom. Potácal som sa cez kopy snehu, kráčajúc cez ľadovú tmu, akoby premenený strašným zázrakom, mesto sa predo mnou rozvinulo. Videl som autá zamrznuté v ľade, videl som krátery, čo znamená, že tu boli bombardované. Videl som mŕtvoly pod mostom na ľade, videl som to a neveril som tomu. Tak delirantný putuješ džungľou neznesiteľných snov a na perie umiestnená pečať a chceš sa zobudiť, ale nemôžeš, chceš kričať, ale nekričať. Dni srdcových ťažkostí sú zabudnuté, teraz to vyzeralo len z olova, len z vojny oceľových dotykov mužské srdcia pukajú. Choďte sa opýtať na leningradské cintoríny, v Mga v Siniavinských močiaroch, koľko nás stála blokáda, čo stál tento rok Leningrad, ale my, keď sme prešli hladom a snehovými búrkami, dosiahli svoj slávnostný osud. Nepriatelia sú zrelí na čierne zničenie a sme zrelí na veľké veci. Všetko, čo je na pokojných školských laviciach študovali sme mnoho rokov za sebou, na bojiskách a vojenských mapách stonásobne sme si boli bližší a drahší. Zamilovali sme sa do novej lásky, silnejší ako predtým, čistejší a nežnejší, rodná zem, zmáčaná krvou, dokopaný konskými kopitami. Nedopadol na nás hlad ani únava, ale tma pred nepriateľmi hustla, ich zrelosť v boji sa zmenila na starobu a naša mladosť sa zmenila na zrelosť. Dva dni sme bojovali vpred, čierne, krvavé zasnežené lúky. Na tretí deň to pred nami vyrástlo obecen, je pevnosťou nepriateľa. A veliteľ nám povedal, je to trochu ťažké, kráčali sme 3 dni pod paľbou, ale aj tak to musíte vziať, chlapci, poďme do toho a potom si oddýchneme. Nie, nebol to strach, ale hnev, čo nám dusil dých, nespúšťali sme oči zo vzdialeného cieľa a šľahajú smrtiace blesky na ceste nás to nezastavilo. Sledovali sme stopu ohnívej záplavy, opitý zúrivým vínom a vpredu bolo počuť hučanie, rev, zvlnil sa ako vinič a triasol sa. Tam bolo centrum našej sily, tam bol vzduch s plameňou hákov, úlomky drôtu vyleteli do neba a zrolovanie bunkrov sa zrútilo. Aká blízka je cesta a aká smrteľne dlhá, aká dlhá je cesta v ohnívom vetre. Do silného bodu, do mne známej dediny, ráno sme konečne dorazili. Krajina sa vojnou tak zmenila, že som v minulosti ťažko uveril. Tu sme sa s Tamarou stretli na chate, tu bola záhrada. Tu, zdá sa, bol dom. Och, keby ste len vedeli, aké je to mučenie, zapamätajte si minulosť krok za krokom. Bol tu plot, bola tu brána, tu je lavička a visela tam hojdacia sieť. Zavri oči, rýchlo si zapchaj uši, vypadni, rýchlo odtiaľ to utekaj. Neviem, nepamätám, nepozeraj, nepočúvaj, zabudnite, zabudnite na svoju mladosť. A deň vstal nad popolom a nad prachom, nad temnotou lesov a humnami močiarov a len kde si v diaľke buchol nemecký 6-hlavňový minomet. Áno, cez rieku, kde sú šedé kasárne, kde má kopec taký mierny sklon, príprava na záverečný protiútok posilnený nemecký prápor. Ale vedeli sme, bez ohľadu na to, aké ťažké sú cesty, zoberieme všetko, aj doliny, aj kopce. Za všetko platíme krvou, ale nakoniec všetko bude tak, ako sme sa rozhodli. Nepriateľ bol odrazený. S priateľom sme sedeli vedľa seba na kmeni brezy, zrezanej projektilom. Nie o vojne, ktorá sa stala naším každodenným životom, nie o cestách týchto rokov a zím, sme skôr o niečom inom, polozabudnutí, v to zimné popoludnie sme sa s ním rozprávali. Toto všetko bolo ďaleko, ďaleko vôbec nie v tomto, v rozprávkovej krajine. Bez horkosti, bez smútku a výčitiek spomenuli sme si na naše dievča. Nepovedali sme o nej nič zlé. Požehnanie tvojej minulosti, striedavo sme pili z fľaše trofejový rum pre jej zdravie. Nech je to tak a nie inak, nech je verný manžel, nech je dom plný, zaželali sme jej veľa šťastia a šťastia a my sme vojaci. Nestratíme sa, nech si nás nepamätá a nepočuje, ale zostane v pamäti ako dievča z rozprávky pre chlapcov, nereálne, prefíkané a skromné. Tak sme sedeli, dvaja temperamentní vojaci. Vojna nás spojila a uzmierila na tom istom mieste, kde kedysi dávno s Tamarou sme sa stretli prvýkrát. Všetko tu bolo iné, nie rovnaké. Krátery, polená, nespočetné množstvo mŕtvol. Cesta k neexistujúcemu domu, všetko zarastené hrdzavým drôtom. Čierne vlny stále dymili, bol tam trpký zápach krvi a dehtu,
a sneh sa roztopil, útulný a chlpatý, ležať na hlavniach zbraní. V snehu sa mihali bajonety a spony, zahraničné kazety a hodiny plynuli bez prerušenia na modrých zápestiach mŕtvych. 1945 bol som priateľ, bol som veselý človek, bol som priateľ, bol som veselý človek, celkom flexibilné a úprimné, ale keby som zrazu bol úplne preč, neplakala by pre mňa. A bol tam ešte jeden, takmer cudzinec, nie blízky. Nebral jej slová vážne, roztrhal jej rozhádzané poznámky a výsmechom ma dohnal k slzám. So smiechom mi o ňom povedala, to je niekto, koho vôbec nemám v láske, ale ak zomrel alebo odišiel, neviem, čo by urobila. Dlho som o nej nič nepočul. Pamätám si bez túžby a smútku prefíkaný kamarát spred mnohých rokov. Kto z nás bol šťastnejší? Neznámy. Každý urobil chyby úprimne a čestne a vo férových hrách neexistujú porazení. Strážca z domu zostala pec, áno, nad ním je čierna fajka, áno, osamelá veranda vyrobené z nahrubotesaných kameňov. Dvor je zarastený divokou metou a predsa na tej verande huňatý pes sedí ako predtým a stráži zhorený dom. Cez deň je v lese alebo v močiari nejako žije lovom, ale do noci tu vždy nájdete, on pozerá do tmy. Veď on sám to asi pochopil, že nikto nebude čakať, ale pamätá si teplé dlane a hlas, ktorý ho volá. A v noci, z vetrolamov, z tmy lesa, z vlhkej tmy, niečí krok, ľahký a známy, občas si to predstavuje. Mramor, toto mesto bolo vypálené a vyhodené do vzduchu nepriateľom a nie je tu nikto, kto by sa sem vrátil. Januárový chlad uviazol v ruinách, v lievikoch drieme hrdzavá voda. Na záhonoch nie sú žiadne levice, žiadne narcisy, železný odpad a kachličky so sporákov a tučné, nebojácne potkany preháňajú sa medzi slizkými tehlami. Vojna sa však cintorína nedotkla, šumí vysokou trávou a žena za nízkym múrom, keď stojí pri hrobe, vidí svoje mesto. Stojí a v myšlienkach pohybuje krídlami, po prerušení letu polovičným švihom a popolate hlovo-červený prach preháňajú jarný vietor a môže šíriť solárne siete. Neodlietaj. Jar si vyberá svoju daň. Ako v obláčiku, vo farbe vtáčej čerešne jej biele krídla sa zasekli. A tu je zo snehobielej húštiny, zabudla, prečo dostala dve krídla, vyzerá s úsmevom odhodlane a nežne, do mesta, kde žila a zomrela. Zabudnutá studňa, nikto sa nedotkne vody, pavúk, ponurý čarodejník, zapchal otvor studne so vzorovanou mriežkou. Vedro na dlhom lane, nedávajte to tam. Voňal zatuchnutý ma blato, zatuchnutá voda. Z mŕtvej a rozkladajúcej sa vlhkosti choďte k potoku, tam, pri moste, zarútiacou sa penou voda je priezračná a čistá. Horúčava ustúpila. Chlad je omamný. Za čím byť smutný, čo ľutovať, okolo idúci. V našom svete je to nevyhnutné, buďte štedrí, aby ste sa nestali chudobnými. Kto sa bojí, že sa vyčerpá, nevyhne sa chudobe, vtiahnite sa ku dnu, stonásobne vrátiš, čo bolo stratené. Nenávidel som to, zabudol som, odpustil. Nenávidel som to, zabudol som, odpustil. Prešli roky, dnes som si zas spomenul ty, západ slnka a zvuk lesného potoka a most má zrubovú palubu. A všetko sa na chvíľu stalo nedávnym. Volajte, volajte menom a vy vynoríš sa zo zlej temnoty a všetky cesty sveta nám nebudú stačiť. A v starom parku pália lístie, a v starom parku horia listy, je zahalený modrastým oparom. Tam pália listy a čakajú na šťastie, ako by tam bolo šťastie. Ale šťastie je vypité do dna a spálený do tla a bol si tmavý ako noc, ako žiara, svetlo. Obídem všetky cesty, kde nič nevidíš, zavolám ti v delíriu. Vráť sa a znova klam. Vráťte sa tam, kde čakajú, povedz mi, že existuje šťastie. A v starom parku horia listy, je pokrytý modrastým oparom. 1946 Martina, 3 roky blokády stáli v slepej uličke, osobné auto je zelené. 3 roky stál prázdny, ľahko olúpané a zaprášené. Šrepiny sklapadali na svach, ako krehké zvoniace kúsky ľadu, v liatinových lúčoch masívnych kolies harmančeky a steblá trávy sa prepletali. A mesto bolo obklopené nepriateľmi, páchlo to spálením a TNT, ale lastovička vymietla hniezdo pre mláďatá a pod strechou koča to oslepovalo. Vrátila sa sem na 3 roky na jar živý a zdravý a aj keď sa vojna skončila, iné miesto som si nevybral. Ale nejako chytať pakomári pre deti, čo vôbec nie je ľahká záležitosť. Je to ďaleko od železničnej trate, priletel vzduchom. Vrátila sa, letí pozdĺž vedľajších koľají. Kde je tento dlhý, zelený dom? Naozaj sa to rozbehlo až do Novej Jary? Odišli ste do ďalekej krajiny? Hlavy sedmokrások ležali medzi spáčmi a to miesto sa mi zdá povedomé. Ale skočil len ten darebný vrabec na mieste zeleného domu. Kde sú moje deti, odpovedz mi, netráp sa? A potom jej vrabec odpovedal. Radšej mi nakrm pakomári, deti odišli na daču. Ale žérne mávol labkou na juh, akože, aká dôležitá vec. A lastovička zrazu rozkrútila krídla a vyletela do neba ako lastovička. A v
diaľke videla vlak, ponáhľal sa cez priestranné polia, zelená šípka pozdĺž zelenej zeme, šíp s čiernym hrotom, nad ním víril antracitový dym, spáč sa mihol za spáčom a lastovička letela za ním dlho, niekde som zastihol virica. Starý chrám, aké je tu všetko nemotorné a nerovné, pereje uviaznu v stáročnom bahne, aký klopské murivo chrámu zblízka sa zdá bez tvarí. Ide hore seba vedomo a zachmúrene machovitá hrudkovitá stena a nedotknutá textúra kameňa je štiepaný a nie je nijak zmekčený. Ale pozri sa hore, cez sivé kopce uvidíte splnený sen. Ako dym z ohňa v pokoji, ako plameň, ako pieseň tečie chrám do výšin. Ponáhľa sa hore, slávnostne a štíhle, kameň je inšpirovaný silou spevu, postavené pre Boha alebo nie pre Boha, postavil ho však človek. A nie je v ňom žiadna pokrytecká pokora, neznámy architekt bol pravdivý a odvážny. Stal sa stvoriteľom a dal krídla kameňom a vtisol do nich svoj sen. A ty stojíš na kamennom prahu a vaša duša je hrdá na ľudí, bohovia prichádzajú a bohovia odchádzajú, ale kreativita je nesmrteľná navždy. Pike do tmy, na dno riečneho bazéna, kde žije stará šťuka, zlato vysáva listy premyslená výrivka. Vznáša sa čoraz viac ľudí a klesnú na dno, sú to breza alebo javor, majel stromovi je to jedno. A jesenná noc je pustá pochádza a z hustých tráv zo dna sa vznáša dlhá šťuka, všetko pokryté hrdzavo zlatými listami. Opäť si predstavuje mladosť. Ona, opitá tichom, ako špliecha červená morská panna pod fosforovým mesiacom. Zabudni na mňa, to je to, čo potrebujem. Zabudni na mňa, to je to, čo potrebujem. Len ja nezabudnem, priateľ môj, priehľadný súmrak záhrady, lenivosť krátkych odlúčení. Ako predtým, zelené more v blízkosti ciest drobí hluk, na semaforovej stanici stále horí to isté svetlo. A rovnaká jarná vlhkosť vychádzajúc zo širokých močiarov, nič nie je preč, nič nie je zabudnuté, všetko si pamätá svoj čas a obrat. Nie, svet sa veľmi nezmenil počas týchto 11 rokov, ako predtým, k zamilovaným chlapcom rozdáva úsmevy a svetlo. Odjak živa je zaujatý jarou, zamilovaný do stromov a trávy. Zmenil som sa? Nie dobré, ale stále viac ako on. Listy sú už dávno spálené, stretnutia zabudnuté a dátumy. Listy sú už dávno spálené, stretnutia a dátumy zabudnuté. Pamätám si ťa takú, aká si nikdy nebola. Možno ťa vôbec nemusím stretnúť, z diaľky je plameň jasnejší, nie je v ňom žiadny dym ani výpary. Len všetko ma ťahá ísť do zabudnutej uličky, postavte sa k svojej bráne, zatvorenej pre nečakaného hostia, vstaň, postav sa, choď preč, vzdych, vráť sa, nech sa mi smejú v otvorených oknách. Všetko dobre dopadne. Pamätal som si to dlho, všetko ide k dobrému. Tento som si dlho pamätal pokojný pohľad zelenkastých očí a dážďa zvuk ohýbajúcich sa konárov, keď nás v háji zastihla búrka. Roky plynú, stal som sa drsnejším a jednoduchším a svet je krásny a nemilosrdný. Už nesnívam o hromových hájoch, už si nelámem hlavu nad tvojím menom. Všetko ide k dobrému. Ale kde si, miláčik, komu ste sa stali vernou manželkou? Koniec koncov, iba pálenie starých listov, zrazu som si uvedomil, že som na teba zabudol. Dávame mená javom, riekam a hviezdam. Dávame mená javom, riekam a hviezdam, názvy stromov sme vymýšľali my, drevorubači, ale jar nevie, že je naozaj jar a rieky bežia do oceánu a bezmenne sa prepletajú. Pretože na veselej zemi nie je nesmrteľnosť, každý deň sa predo mnou javí ako nečakaný sviatok, každé ráno, narodený v mlistej a dúhovej tme, ako bezmenný tulák vstupujem do bezmenného sveta. Pri prímorských močiaroch ale nie, močiare nie sú neplodné, ich smutný vzhľad klame. Pozrite sa bližšie, pod nestabilným hranolom vody život je ticho v plnom prúde. Rastliny rastú z bahna a malé stvorenia sa hemžia, tu sa kvitnutie a úpadok prelínajú, vzniká rozpad. Boj, nepretržitá pulzácia, zelená krvavá márnosť a zo svalov zeme zemská kôra akoby sa odstránil skalpelom. A tu, kde vody ospalo spia, ako chirurgický nôž húževnatý organizmus prírody vyzlečený do špiku kostí. 1947 stopy neznámeho stopy vedúce k problémom videl som na prímorskej hline a viem určite, že nikde dodnes nie ani stopy po návrate. Čo ho tam priviedlo do rezignovanej a ospalej vody, únava, alebo bolesť z hanby, alebo smútok z neopetovanej lásky, alebo prídeš na prázdny mis, náhle odrezanie cesty života, cesta k pravde je jednoduchá, chcel niekoho poraziť, jeseň ľahké oblaky sa skláňajú nad besennou zemou. Keď som stál, mlčal, váhal pri vrzgajúcej bráne, jeseň vchádza do dvora a ten váš klope na okno. Hádzanie karmínových listov na vlhký parapet, mladá jeseň spieva nie o smútku, ale o radosti, jej hlas splýva s tichým ranným vetrom. Jeseň vás volá do lesa. Ponáhľaj sa, obleč sa, obuj sa, vidí z dvora a obdivuj jej krásu, vybehnite do kopca, kde sa javor hojdá vo vetre. Javor vám pošepká. Zomriem na jeseň, horím len šarlátovým plameňom pred temnou nocou, aby ste sa mohli ráno opäť zobudiť v zelenom oblečení. Pozrite sa na východ. Tam, pripravený na dážď a vietor, ničoho sa neboj, v ľahkých
a žiarivých šatách všetky záhrady a lesy vychádzajú na jesennú parádu. Slnko ticho vychádza v rúžovka z tej rannej hmle a naťahujúc šuštiace látky po dvoroch konárov, ostrovy na rieke stoja ako žlté škunery. 1948 jarný dážď, dážďové strieborné kladivá ťukajú na jarnú zem ako milión veselých lekárov. A svet im odpovedá: som zdravý, obraz pravdy vidíte. Slávny sochár, prekonaný materiál, víťazne vytesané je vyrobený z hrubej žuly. Stojím pred ňou potichu. Páči sa mi to, ale neprivádza ma to k šialenstvu. Áno, táto socha je krásna, ale kde je samotná pravda? Čo ak nie je v tomto tele, nie v hrdej kráse tváre a v tých kameňoch, ktoré odleteli pod prísnym tlakom rezačky? 1949 imitácia východného asi sa nedožijem 100 rokov, súhlasím, 99. Tak nech tá borovica rastie dlhšie, ktorý pôjde na dosky rakvy. Nechajte tú rudu ležať dlhšie, ktorá pôjde na zlé nechty. Nechajte kone, ktoré nesú popol chodia po otvorených poliach, kým nezostarnú. Nech je lekár ten, kto počíta puls a on povie. Medicína je tu bezmocná v žiadnom zhone ochutnať plody vedy, na každom kurze sedím 2 roky. Diamantový vrták z prachu kamennej vrtačky, bez spomalenia, diamantové vrtáky v elastickej skale. Nepotrebuje prázdny lesk, cieľ si nestanovil na chradnutie v zlatom ráme brilantná nečinnosť. Nech je hlboká cesta ťažká a strmá, ale usiluje sa o vyššiu slávu, vykonávanie vzácnej práce, diamant v oceľovom ráme. Nechajte ho žiariť z hĺbky niekedy pre oči neviditeľné, ale vec, súdruh, nemá to cenu do pracovného diamantu. 1950 príroda to takto zjavne potrebuje. Zrejme to tak príroda potrebuje, musíme sa oddeliť na molekulách a atómoch a bez jadrovej vojny. Pod cintorínom javory skrieme sa pred zrakom oddelky bylín sú zelené sú u nás obsadení. Cesty opúšťame v tajnosti okvetným lístkom a potokom, na dúhy, na lietadlá, do migračných oblakov. Jarný les je plný vtákov, my sme vtáky, my sme les. Stávame sa časticami zázraky, ktoré sme videli. Niekto nakrmi mačky bezdomovcom. Niekto bude krmiť mačky bezdomovcom, niekto zachráni priateľa pred smrťou. Nemôžeme počítať láskavosť v tonách a je nemožné vypočítať v rubľoch. Nepotrebuje správy o víťazstve, vavrínový veniec sa jej nehodí, bola v nej stelesnená samotná odmena pre niekoho, kto niekomu pomohol. 1952 pred búrkou ako oblaky, ľahké, oválne, plné tajných očakávaní, na zelenom svahu sa balvany ukladajú na odpočinok. Zdá sa, že vietor bude fúkať silnejší a otrasie vzdialenými lesmi, balvany budú stúpať do neba v ľahkých, priehľadných kruhoch a hore, pohlcujúc váhu celej zeme, všetkých jej polí a vôd. Z oblohy sa ako zosúv pôdy plazí popolavý búrkový mrak. Tu klesá ťažšie a nižšie k temnej rieke. Ako sa lámu korene rastlín, v diaľke šľahajú blesky. O starej láske, o zabudnutom, o dávnom. O starej láske, o zabudnutí, o starej láske, ranný vietor mi spieva, spomenul si na ústie, nivy jazera, kosatky prilietajú na jar. Niekedy poviete s Bohom alebo ahoj a mám z toho radosť pol dňa. Ale často, možno zámerne často, nespoznal si ma. Nie som šedivý, nie som múdry, ale smútok je zabudnutý, zášť ma neutláčajú, pamätám si tvoj výsmech ako milosrdenstvo, nezhody presahujú rámec stretnutí. Úsmev, postava a posmešný hlas, prechádzky, niekedy spolu, niekedy oddelene, celé roky bolo všetko brúsené v pamäti a spomienka na šťastie sa spojila. Návrat a vietor, otriasajúci vtákmi, zoznam dechtových lodí, bude vám spievať. Poznáte ho odtiaľto, ale ty ma nespoznávaš. Dlhovekosť, počuté na Kaukaze, videl som starého muža v rokline, zrazu mu palica vypadla z rúk. Bežal som dole a zdvihol palicu a hlboko sa poklonil starcovi. Spýtal som sa ho: odpovedz, starý muž, ako ste pochopili tajomstvo dlhovekosti? A keď som si s úsmevom vypočul moju otázku, starší samolúbo povedal: nezdieľal som posteľ so ženou, nejedol meso, nefajčil fajku, nikdy v živote som nevložil víno do úst, preto je môj život taký dlhý. Ach áno, som starý. Včera sused povedal, že už mám 120 rokov, ale otec vedie presný počet rokov, za to tomu dám uznanie. Hoci v ňom nie je žiadna múdrosť, úprimne povedané, jeho pamäť je silnejšia. Nechaj ma ísť k tvojmu otcovi, ach nie, okolo idúci, nechoď k nemu. Bohužiaľ, môj otec je moja hanba, starý muž zamrmlal so sklopenými očami. Jedáva meso a fajčí tri a mladým berie manželky. Bohužiaľ, môj otec je silný v hriechu, ale dlhovekosti ťa nenaučí. Nesmrteľnosť, ale srdce pracuje tichšie a tichšie a miestnosť bola zahalená sivou hmlou. A koľko srdc v živote počúval a pomohol som toľkým ľuďom. Dnes je posledný deň v mojom živote a odchádza na večný odpočinok. A zdvihol hlavu z vankúša, rozhliadnuť sa po svete a rozlúčiť sa navždy. Dýchalo jarou a horúcim slnkom a videl cez umierajúcu tmu, matky kráčali, usmievali sa a plakali, deti mu priniesli na rozlúčku. A každý, kto u neho našiel uzdravenie, prišli k nemu, mladý a silný, pre
prejde rýchlosťou svetla v okamihu naprieč tisíckami míľ veľkej krajiny. Obzeral sa celý svoj život od okraja ko kraju a radosť, práca, boja pokoj. A doktor mal počas umierania čas premýšľať, že možno neexistuje smrť. Ruda sa rozdrví a hodí do vody. Ruda je rozdrvená, hodená do vody, tlačia a trasú sa všetkými možnými spôsobmi a oddelené od rudy prázdny kameň. Takže predtým, než sa stanete zbraňou alebo pracovný nástroj, strata zbytočných nečistôt ruda je obohatená. A život nás obohacuje nielen preto, že dáva šťastie, miluje nás niekedy nemilosrdne zasiahne, niekedy sa odtrhne páska z očí, niekedy sa kruto vysmieva lesk nezaslúženého šťastia, niekedy na letmý vzlet odplatí horkosťou nešťastia. A hľa, sme bohatší o dušu. 1953 ticho na jesennom úsvite kohút zaspieval, v diaľke hvízdali vlaky. Hmla sa rozplynula a vrzgajúce molo voda sa kolísala na rieke. A žiť zamyslené ticho ležala na úpetí kopcov a zem je plná plodného pokoja, nepotrebuje vznešené slová. Zmlkni, nech ti ticho spieva, nechajte listy šušťať po ceste, nech to ticho padne do duše, aby vyklíčila živá pieseň. Dubrovka tu zabili môjho priateľa, výškové, stopy zákopov. Upokojte sa, lúka je plná kvetov, nad popolom šumia záhrady. A dúhová ruža, dobré znamenie a jarné zore je jasné. Viem, viem, všetko je pravda, ale stále neexistuje žiadny priateľ. Zem a moreno niekedy sa hádame, spoločné zdieľanie radosti a smútku. Ty a ja nemáme problémy, ty a ja sme ako zem a more. Aj keď je búrka silná, aj keď dôjde k zemetraseniu, ani na chvíľu a ani na mikrón nie je medzi nimi žiadne oddelenie. Nikto ich nemôže oddeliť, pre cudzincov je zbytočné skúšať. Nemôže sa od nej dostať preč, nikdy sa s ním nerozlúči. Starý žeriav opustenie zámorskej nádhery, oázy, palmy a teplo, žeriavy trúbia nad jarnou stepou a letia nado mnou ako klin. Sú unavení, sú vychudnutí na tento dlhý let, leteli sme našimi krídlami 3000 míľ, ale ponáhľajú sa vpred a vpred. Letia zohnutými členkami, vietor zviští pod perím. A potom po tej istej nebeskej ceste, starý žeriav letí. Zaostáva za nimi, zaostáva, zaostáva, už sa nezmestí do radu. Moje srdce bolo roztrhané posledným letom a staré krídla bolia. Prečo sa ponáhľaš, úbohý vták? Mladých nestíhaš. Vracajú sa žiť a rozmnožovať sa a ty letíš k nám zomrieť. Unavený, dnes, v modrý večer, padneš do svojho hniezda. Ale očividne je to horšie ako smrť v cudzej krajine, na svete už nič nie je. Naberanie výšky nad šedým kopcom, veriac v nesmrteľný osud, vodca ponáhľa mnohokrídlové stádo, troubí na zlatú trúbu. Pod slnkom sa chlpatá steb mení na striebornú, rosa na steblách trávy sa leskne. Unavené vtáky volajú a potichu letí opozdilec. Závidím jasnú závisť. Závidím ľahkú závisť pre tých, ktorí stavajú lode pre krajinu, pred kým v nespočetnom množstve tajomstvá zeme sú odhalené. Pre tých, ktorí pestujú bezprecedentné ucho, kto zaútočí na arktický ľad, kto odstreľuje pazúrikové kamene a kto kladie kameň na kameň, ale keď závidím, neponižujem vaša každodenná práca. Nepoznám lepšie povolanie, lebo neviem, čo je ťažšie. Keď polnočná lampa svieti a papier leží na stole, nie som zodpovedný len za riadky v odpovedi, som zodpovedný za všetko na zemi. Bor vstupujem do lesa, vysoké dielne prírody. Tu je ticho silnejšie ako hromy a búrky, vetvy potrubia sú namáhané a káble šupinatých koreňov. Žiadne zlomyselné brezy, žiadne plačky vysiace vrby. Prekračovanie vetra borovice idú do zamračených útesov, hore do modrej kubickej kapacity oblohy. A počuť len v besennom tichu, v infúzii ozónu a živice, ako piesty, rovnomerne a synchrónne mohutné kmene sa hojdajú. A drevo dozrieva do zlatista na stožiare a piloty, na tesárske práce. Bez toho, aby si položil svoje zelené ruky, bohr pracuje tak tvrdo, ako vie. Rastie. Dúha v horách, išiel som po horskom chodníku, úbočie bolo pokryté hmlou, zrazu slnečný lúč a nado mnou dúha sa zrazu otvorila. Je to úžasný ohnivý vták, v takom pere sa objavilo, čo vybledlo na dno a všetky tie slová a všetky prirovnania. A strach sa vkradol do môjho srdca, čo môžem, akú mám hodnotu, ako to sprostredkujem ľuďom slovami, krása, ktorú som videl, ale myseľ stále opakuje. Práca, nalákajte tohto vtáka svojimi slovami, nechajte ju opustiť výšiny a priletí na vašu stránku. Nebol som v tomto dome 14 rokov. Nebol som v tomto dome 14 rokov, dvere sa mi neotvoria, nie som tvoj milovaný ani priateľ, ani sused. Teraz už len starý priateľ. Ale len čo v diaľke uvidím tvoj dom sa mi zdá taký svetlý, ako by to nebolo odrazený v rieke a rieka sa v ňom odráža. A keď uprostred svitania živé ticho prechádzam popri tvojich oknách, vidím, že to nie sú okná za úsvitu, ktoré svietia a úsvit od nich vzplanul. 1954 starý muž pri okne, tu stojí starý muž pred výkladom obchodu, tam, kde sú zobrazené svetlé hračky a okolo idúci si myslia. Pravdepodobne vyberá darček pre svojho vnuka. A starý muž stojí pod mokrým snehom, pred ním sú lesklé kone, mekké plíny.
plyšové medvedíky a takmer skutočné električky. Stojí chrbtom k okoloidúcim, pozerá sa na dobré hračky a pri pohľade na ne si spomína, že nemal detstvo. Pamätá si, ako vo vzdialených rokoch stál bosý ako sirota pred farebnou, veselou výkladnou skriňou, ani sa neodvážil vstúpiť do obchodu. Pohybuje perami ako starý muž, teraz stojí pred oknom a má peniaze vo vrecku, môže si kúpiť veľa hračiek. Mohol by si kúpiť aj túto loď a tu je tento modrý motor, ale stojí to za to, nie je súčasťou obchodu. Hračky mu nemá kto dať a starý muž stojí pred výkladom, zamyslený a pokojný a niečo šepká, spomínajúc minulé vojny. Poviete si, je smiešne pamätať si na niečo zabudnuté. Poviete si, je smiešne pamätať si na niečo zabudnuté o tom, čo sa už raz nesplní. Ale niekde za všetkými aférami, za každodenným životom minulá láska žiari. Láska, ktorá nechce aktualizácie a darčeky, nežiada vznešené frázy, s ktorými sa nemôžete stretnúť a nikdy sa s nimi nerozlúčiť, nestretávajte sa tvárou v tvár. Žiari ako vzdialená hviezda počas rokov úspechov a nešťastí, láska, ktorá ťa nestretne na prahu, milenka nevstúpi do vášho domu. Odvaha človek môže zastaviť koňa pri behu, prejde pozdĺž rieky počas ľadového driftu, ale bez priateľa za bieleho dňa na cintorín nevkročí. Ani bitka, ani nepriateľ sa nebojí druhého, nestarám sa o všetku mystiku, len sa tak bojí úradov, čo pred ním odrazu znecitlivie. A tretí vstúpi do ohňa a do noci a stúp na roztopený ľad a pomôcť priateľom v problémoch, pôjde cez mínové polia. Bez ohľadu na to, aká búrka ho čaká, nebojí sa hrozieb a búrok, každý môže čeliť akejkoľvek pravde, vyjadrí sa bez skrývania. Nie je to tak, že by bol múdrejší ako všetci ostatní na svete alebo prekliatý od smrti, neposlúchať svoje svedomie od detstva sa bojí. Na čistinke žiara západu slnka pominula, veselý zvuk píly stíchol a vôňa je vínovo horká prúd spadnutých kmeňov. Tu, na prázdnom pozemku, kde ospalá tma víry, jedna osika prežila, nedotkli sa jej. Bola malá. V tme bľabotá lístím a chvenie medzi pňami, ako by sa chcel zobudiť, ako by sa bála. Zamrzne a zrazu zvoní hore, neschopný nič pochopiť, ako prebudené dieťa volanie mŕtvej matke. Prvý most a potom sa vyrútil z húštiny na stope šelmy. Ale tok v hlbokej trhline, dunenie, skrížil som mu cestu. Na druhom brehu je korisť, pre celú rodinu je to jedlo. Nedotknuté vtáčie hniezda, srnčie neohrozené stádo. Na chvíľu si predstavovať priestor pre neho uzavretý, zadná časť hlavy je bezradná, pošúchal si huňatú labku. A obočie mi viselo nad očami a ticho si sadol na kameň, všetko napätie prvej myšlienky, ako krč, znížený. A zrazu, hladný, s nízkym obočím, vstal, tvrdohlavý a vysoký, už so zmysluplným hnevom pozrel sa do zúrčiaceho potoka. A približujúc sa k borovici, ktorá je krivá, vyrastal hneď vedľa útesu a pri pohľade na korene, hniloba, začal ju kolísať. A táto práca trvala dlho a kamene padali do útesu a s chrumkaním strom spadol, prepojenie dvoch bánk. A je na bezprecedentnej ceste, ďalší prešiel k brehu a utrel si pod zunaveného čela, už nie labkou, ale rukou. Pícha krivo vysiac nad prázdnotou, uchopenie koreňov do trhlín kameňov, hneď vedľa útesu je borovica, netušiac, že dlho nevydrží. Korene sú už dlho unavené držať ju, nepoznať odpočinok a spánok. Ale každým rokom je to ťažšie a ťažšie hore, šikmo, sa ďalej naťahuje. Už sa hrdá šelma vyhýba, prechádza sa okolo, cíti smrteľný strach, už prezieravé vtáky hniezdo nechali v jeho konároch. Stojí tam, nerozumie problémom, na pochmúrnej skale ošľahanej počasím. Zdá sa jej, že je jediná rovná, ale všetko ostatné je na zemi pokrivené. Topoľ na križovatke je tmá a ticho, domy z nepálených tehál spia. Dávno bodkované sú hvezdia, temnota je kompostovaná. Ale osamelý topoľ stojím nad trnistou trávou, hlučný, záhadne vysoký a listy siahajú k oblohe. Pod kalužami sa lesknú soľou a koľajnice sa zbiehajú v diaľke. Veľká duna s ťavým hrbom tvorí na okraji zeme. A tak obrovská je temnota noci, svet je taký široký, že topoľ stúpa, všetko sa naťahuje, ako by chcelo, hviezdy sa zásobujú nesmrteľnosťou. Ťava v stepi je továreň na ťavy, budovy, plot, pole. Bactrian, Bactrian, ťava pri bráne loď je postavená. Je dôležitý. Nie je to kôň ani mulica, ani somár, v púšti, pri pohybe, je vlastným motorom, bohom a vedúcim predajne a vaša vlastná zásobovacia základňa. Ale nie sú tam žiadne sklenené ani vodné zrkadlá, krása odrazu ťavy. Dlho sa nevidel, chudák, ani v mori, ani v rieke, ani v mláke. A vedľa neho vyzerá úplne nemotorne, s hrbolmi nie väčšími ako melón, stojí veselé mláďaťavý chlpatý čln púšte. A otec sa pozrie na syna, dobre, a potom si ťažko povzdychne. Je dobrý, ale nie je ako ja. Do koho sa hrbí, chudáčik? Na svete je dobre a zadarmo, dobre a slobodne na svete, len život sám mi nestačí. Počkajte ma o pár storočí tu na tejto lesnej čistinke. Pôjdem von, mladý a pekný, z húštiny s berdankou v rukách, v čižmách z nepoškodenej kože a s podkovičkami. Nemám záujem ťa strašiť, tu je fľaša, rýchlo dúšok. Som komisiou
hlavob voskresu vzkriesený na vašu žiadosť. Na úsvite zapálime oheň, sadneme si k živému ohňu. Čakaj ma o pár storočí, nezostarni bezo mňa. Pohodlie pre tieto pery, ktoré voňajú medom, za smutný povzdych, za jemnú výčitku čokoľvek by si nedal, bez ohľadu na to, akými cestami prechádzate. Už som ju nemal možnosť stretnúť. Odišla, zabudla, stopa sa stratila. Roky plynú. Už máte 38 a to má stále rovnakých 19 rokov. Milovala ťa, možno bol si jej drahší ako ktokoľvek iný, možno. Odišla s tebou navždy zostať, zabudol som, aby ste nemohli zabudnúť. 1955 more stojí na kočiarovej chodbe, nevypadne z okna. Dnes prvýkrát vidí more, potešený ním, ohromený. A toto všetko sa mi stalo. Videl som búrky štyroch morí, hriadele zelenkastých závalov a sieťovaná pena okolo kameňov. Ale nežnosť je dômyselná sila, vzblkol, nečakane a jasne, a zrušil som predchádzajúce otvorenia a začala nový popis javov. A vedľa nej, ako sa to stalo v mojej mladosti, stojím a pozerám bez toho, aby som spustil oči, na vlnách sú zelenkasté závaly, ako by som ich videl prvýkrát. Ako by tu, na kočiarovej chodbe, pri slnkom zaliatom okne, obrovské, bezprecedentné more ľahko mi ho dala. Kamarát z detstva, dnes som si spomenul, že som zabudol na svojho priateľa, ktorá mi bola v detstve drahšia ako ostatní. Bol úprimnejší ako ja, odvážnejší a múdrejší, bol mojím svedomím v ťažkých časoch. Kedysi sme sa mi dvaja túlali po lúkach, ostrá tráva nám bičovala nohy. Spoločne sme privítali príchod jarných vtákov, vriace potoky boli prebroditeľné, ale boli sme oddelení. Za tie roky som zabudol o dobrom dvojníkovi, ktorý bol kamarát, a odchádza navždy na lúky, za bzukotom pokojných včiel nahnevane opustil moju spomienku. Raz budem musieť zomrieť aj ja, všetci priatelia budú obklopovať nemocničnú posteľ a pamätajúc, že medzi nimi nie je ani jeden priateľ, s mojou poslednou vôľou mu zavolám. A borovice budú šumieť a vtáky budú spievať a steblá divokých tráv prepichnú linoleum. Nad kameňom a zemou, nad hladkou hladinou ospalých vôd na moje trpké volanie sa príde rozlúčiť priateľ. Od detstva bude chodiť po poľnej tráve a dospelí kamaráti mu uvoľnia cestu. Skvála diabol nás odvážil ísť na more. Obloha je ako ovčia koža, vietor opitý zavíja. Za molami na semaforovom stožiari nie nadarmo sa zdvihla vlajka búrky. A dážď leje ako z pumpy, výšky sa otáčajú a stonajú, šachty idú šikmo od horizontu závid nekonečnej skrutky. A vietor ti ženie roubík do úst stále pevnejšie a paluba zmizne spod tvojich nôh a nemotorný čln sa trhne, rovnako ako pri hladnom súste, plavák. Ale výfuk motora sa nezastaví, mraky budú uháňať skrupobitím a dažďom. Do cieľového prístavu, čoskoro alebo čoskoro, aj tak raz prídeme. Vlny sa už trochu znížili a vietor letel domov a skrutka je vyrobená z chromniklovej ocele, miesi všetko, miesi vodu vzadu. No, čo si popíjal na ceste smútku, čo je však hodnotnejšie, odpovedzte si. Po prekonaní búrky uvidíte pobrežie z mora alebo sa pozerať na more z brehu, priatelia, v húšti je ticho, ako vo sne, zelený život plynie. Breza opretá o borovicu stojí zamyslene. Rastú, keď ich osud spojil, obaja sa snažia nahor, dva tenké mladé kmene obejímali konáre. Pozri, neexistuje silnejšie priateľstvo, pokoja ticho. A pod zemou je boj koreňov, tichá vojna. 1956 pri mori lode sú viditeľné z okien nemocnice, svetlo majáku pulzuje, rybárske škunery opustili krajinu, kladenie oblakov na stožiare. Hriadele nie sú vrhané na vlnolam, neexistuje žiadne rozbúrené more. Sestrička sedí pri bielom stole, 17-ročné dievča. S matnou žiarovkou zo 40 sviečok kráska sedí v kúte, v jej kučerách je hrebeň mesačných lúčov a pery, v čerešňovej šťave. Je bezradná, je zamilovaná v bielom plášti, ju nudil. Má službu v prijímacej miestnosti a myšlienky lietajú nad morom. A vytiahne morskú trávu z okna a vzdialený parník hučí. Čo je zajtra, je zajtra. A takto v noci nikto na zemi nezomrie. Triskový led padajúce horizontálne, led pod krkom. Vrie na horúcom kove rosa stratosférických výšin. Priestory rozložené nižšie, členité morské pobrežia a k nám sa ťahajú tmavé hory palmy alpských lúk. A nebeská kupola je prerazená a srdce spieva za letu, potešte rýchly chlad beží pozdĺž chrbtice. Nie, nie sme sebeckí a nemáme smútok, nie Boh s ťažkým krížom, bohyňa okrídlená rýchlosť, povýšime vás na trón hviezd. Stále je na hrane a bojí sa spáliť si krídla v predvečeriných vzdialeností, ďalšie rozlúčky a stretnutia. Ale v hukote turbín sa všetko približuje, svet sa za vami uzatvára. Pozemské, s tou okrídlenou, s ňou pripravte sa na nadpozemský let. Slová na zemi je veľa slov. Existujú každodenné slová, ukazujú modrú jarnú oblohu. Sú nočné slová, o ktorých sa rozprávame cez deň, spomíname s úsmevom a sladkou hanbou. Sú slová ako rany, slová ako súd, nevzdávajú sa a nie sú zajatí. Slovo môže zabiť, slovo môže zachrániť, slovom môžete viesť police so sebou. Jedným slovom môžete predať, zradiť.
vyradiť a kúpiť, slovo môže byť naliaté do úderného olova, ale máme slová pre všetky slová v jazyku. Sláva, vlasť, vernosť, sloboda a česť. Neodvážim sa ich opakovať na každom kroku, ako transparenty v púzdre si ich cením vo svojej duši. Kto ich často opakuje, neverím mu zabudne na ne v ohni a dyme. Nebude si ich pamätať na horiacom moste, zabudne ich niekto iný vo vysokom postavení. Každý, kto chce profitovať z hrdých slov, uráža hrdinou nespočetného množstva popola, tí v tmavých lesoch a vlhkých zákopoch, bez opakovania týchto slov pre nich zomreli. Nech neslúžia ako vyjednávací čip, majte ich vo svojom srdci ako zlatý štandard.